Tak. Mali by sme live. Áno, sme live. Tebe zvoní To telefón. vadí takto? Nie, nebude to počuť. Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli debaty. Dneska som si do 16. dielu už zavolal Zuzku Hukelovú zo SAUKY, Slovenskej akadémie vied. Zuzka, o čom sa budeme dneska rozprávať? Čo robíš? No, tak dúfam, že sa budeme rozprávať naozaj o tom, čo robím, čiže o spracovávaní a skúmaní ľudských kostier archeologických, čiže vlastne o archeologických nálezoch a o tom, že čo všetko vieme na tých kostrách vidieť a na čo všetko naše telo vie reagovať a čo všetko my z toho vieme ako archeológovia vlastne spáliť. My sme sa už predtým rozprávali a sme si vytýčili nejakéto časový úsek, ktorému sa ty venuješ, hej? A prečo je to tak, že máš vlastne, ty si od toho neolitu po stredovek? Prečo to je vlastne takto, že nejdeš ďalej, alebo potom ešte do bližšej doby? No vlastne, ako to ľudské telo v podstate už ako od toho neolitu až po novovek je viac menej rovnaké, hej? Čiže my keď nájdeme napríklad nejakú kostru, tak nevieme povedať, že z akého je obdobia. To znamená, že pre mňa ako antropológa, alebo teda človeku, ktorý sa venuje ľudským kostiam z toho archeologického hľadiska, tak pre mňa je v podstate jedno, že z akého obdobia, akému obdobiu sa ja budem akože venovať, len my sa teraz snažíme trošičku viacej to koncipovať tak, že vyhodnotiť vlastne tie ľudské kostrové pozostatky aj v rámci toho archeologického kontextu. A viac menej akože, no ja sa špecializujem, alebo teda viac som zatiaľ pracovala s kostiami, ktoré boli práve z tej mladšej doby kamenej, čiže od neolitu až po ten stredovek, len tým, že akože viac menej boli všetky, že neolit, doba bronzová alebo stredoveké, tak ako nedokázala by som, alebo netrúfla by som si tak, že zatiaľ nejako to vyhodnocovať v kontexte iných tých historických období medzi tým, lebo som sa tomu nevenovala, čiže to by som si musela ešte viac naštudovať, alebo teda v spolupráci s archeológom to nejako vyhodnocovať spolu. Čiže akože to, čo už akože máme nejaké tie bioarcheologické, čiže spojené antropologické, archeologické znalosti, k čomu sa ja cítim tak, že sa viem vyjadriť, tak sú práve tie obdobia toho neolitu, doby bronzovej a stredoveku. Inak ako antropológovým je to samozrejme jedno, že keby bol niekto, ja neviem, z doby rímskej alebo z nejakého iného časového obdobia, tak viem povedať to isté z tých kostí, len to neviem zasadiť viac menej do toho historického obdobia nejako tak presne, čiže ten príbeh neviem ako keby tak precíznejšie alebo akurátnejšie možno doplniť. A keď sa bavíme o tom, že ty sa vlastne venuješ tej antropológii a ten, čo chodí na vykopávky, hej, archeológ, on vykopáva. A ty si tam vlastne ako, tiež tam chodíš vykopávať, ale teba zaujímajú iba tie kosti. A prečo si ty tam dôležitá práve? Prečo si dôležitá napríklad pri tých vykopávkach práve? No v podstate už len kvôli tomu, že v podstate ja viem, alebo mám lepšie znalosti možno ako väčšina archeológov, ktorí sa zameriavajú práve zase to, čo ja nevidím v tom teréne, hej, napríklad, že profil, alebo že tu bola taká jama, tu bola taká jama, toto môže byť hrob a tak ďalej, čo zase oni vidia lepšie, to nevidím možno, že ja, a potom zase ja tým, že ovládam, alebo teda mala by som ovládať tú anatómiu ľudského tela zase trošku lepšie ako oni, tak viem, kde napríklad, kde čo čakať, akú kosť, a že tým pádom sa mi nejaká nestratí, alebo lepšie viem možno, že menej poškodím, dajme tomu tú kostru, ako niekto, kto je v tom teréne, dajme tomu prvýkrát alebo druhýkrát. Čiže z tohto hľadiska, alebo potom napríklad my ako antropológovia vieme, že keď je detská kostra, tak deti majú, ako povedať to v podstate tak vulgárne nejako, že majú plnú hubu zubov, hej, že je ich tam strašne veľa tým, že sa im tlačia už od narodenia, majú tam 2 sady, tak vlastne ono je dôležité dávať na to pozor a pozbierať to z toho terénu, čo väčšina archeológov, ktorí nemajú, dajme tomu, to antropologické pozadie, tak ani nevie, čiže nám sa tie zubky, dajme tomu, ani potom nezachovajú veľakrát, alebo ako unikajú tam tie informácie, no. Takže skôr kvôli tomu je to asi dôležité. Tie zuby majú také opodstatnenie, lebo ty si mi poslal takú prezentáciu a tam som videl vlastne, že ako sú opotrebované tie zuby, že vy z toho viete veľa vyčítať, ako ten človek žil. Z opotrebovania samotného nevieme asi tak úplne povedať, že ako žil, len vieme povedať, samozrejme, ako od 20-ky sa naše telo v podstate už len opotrebováva, hej, keď sa to tak zhrnie. Takže
aj na základe zubov my vieme v podstate odhadnúť plus minus nejaký ten vek u toho človeka, hej, lebo samozrejme čím starší, tým viacej zrejme mal opotrebované tie zuby, lebo viacej žul, možno ich niekedy používal aj ako nejaký nástroj. Takže to vieme tiež postrehnúť, že ako náhle používa, ja neviem, ako napríklad niekto keď stavia dom, tak stále má akože klince si drží, dajme tomu, stále na jednom mieste, lebo však to máme každý svoje zvyky, tak vlastne jemu sa aj to ako keby odráža na tej zubnej sklovine, že sa mu vlastne akože tam prehlbujú ako keby také drážky, čiže vieme, že on napríklad často a pravidelne niečo napríklad držal medzi zubami, napríklad aj nejaká fajka to môže byť, alebo ja neviem niečo, keď ťahajú nejaké šnúrky alebo opracovávali kože a podobne, alebo držali niečo naozaj takto medzi zubami, tak to na tom vidíme. Takže preto je niekedy to skresľujúce, že odhadovať ten vek čisto iba podľa zubov, lebo nie vždy teda to je spôsobené len tou stravou alebo tým, že bol ten človek starší, ale môže to byť aj tým, ako veľa faktorov na to má teda vplyv. A pri tých deťoch je to prečo dôležité zachovať vlastne ako keby tie dve sady zubov? No lebo vlastne ako už keď sa narodíme, alebo teda už počas toho detstva, tak mliečne zúbky nám vlastne, ako sa nám tlačia, tak oni rastú ako keby v opačnom poradí, tak ako kvet rastie, takže má vlastne koreň a potom rastie do výšky, tak naše zuby zase rastú ako keby opačným smerom, že nám sa najprv vytvorí korunka a potom sa ako keby robí koreň, alebo tlačí sa nám ten koreň zase ako tým, že postupuje, že rastie koreň, tak sa tá korunka vytláča hore, alebo teda dole, podľa toho, z ktorej sánky. A tým pádom vieme potom podľa toho, v akom štádiu ten zubok nájdeme, čiže či má už celú korunku alebo len polku tej korunky, polovicu koreňa, tak my podľa toho vieme teda určiť, že asi zhruba v akom veku to dieťatko bolo, alebo teda aj už potom nejaký mladiství, hej, lebo nám sa v podstate tých 15 plus minus tie zuby ešte dotvárajú. No a je to v každej tej populácii, lebo v každej populácii teda je to zhruba rovnaké, takže to nepodlieha tomu, že či akú má človek etnicitu, či je napríklad černoch, beloch alebo podobne, ale v podstate u každej tej populácie by to malo byť tak viac menej rovnaké, takže vieme tam ten vek u detí povedať tým pádom relatívne presne. A ako si to máme predstaviť? Ako viete vy vlastne, že presne na tejto lokalite vieme niečo nájsť? Alebo je to také, že náhodné, že niekto ide, zakopne, alebo ja neviem, roľníci orú a vykopú niečo, vyorú, alebo sa ide stavať dačo sa nájde. Alebo sú také aj historické pramene, že viete, že tu boli veľké sídliská a idete vlastne ako keby postupujete proste ako keby od vykopávky k vykopávke a ďalej, kam vás to pustí. No v podstate si to tak zhrnul celkovo, hej, že viac menej každý z týchto postupov sa v tej archeológii objavuje. Väčšinou je to tak, že naozaj, že aj tí roľníci niečo nájdú, keď napríklad orú, práve tým sa napríklad poškodí tá lokalita, alebo robia sa aj také zbery, že chodia archeológovia, väčšinou kolegovia chodia, takže popri poli a prejdú sa cez to pole a tam nájdu nejaký čriepok, alebo tak vedia, že tam nejaká tá aktivita zrejme bola. A potom, ak je to možné, tak častokrát sa dohodne s tými farmármi, že tam prejdú už momentálne napríklad sú to geofyzikálne metódy, že tam prejdú ako tým radarom, ktorý to je ako nejaký taký rentgen, ktorý vidí do určitej hĺbky pod zem a tým pádom my vieme potom si z toho poskladať obrázok, čo je pod tou zemou, hej, že oni prejdú to pole skrz na skrz a tým pádom potom my na počítači vidíme, že aha, tu je, ja neviem, napríklad nejaký rondel, hej, nejaká krúhová výstavba tam bola, alebo sú tam nejaké domy, poprípade to môže byť pohrebisko. My nevieme konkrétne, čo už je, teda lebo to vyzerá vlastne ako keby tak, ako rôzne farby. To má, že napríklad výplň hrobu je čierna, pričom zvyšok okolia je ako keby blečí. Takže my presne vieme, že kde tie nejaké objekty boli, ale nevieme už tú ich výplň. Takže to potom už len môžeme tú sondu napríklad povedať si, že ideme kopať tu a ideme sa pozrieť, čo teda v tejto sonde je a zistíme teda, že sú tam buď hroby alebo domy. Ono to určitú štruktúru má, čiže vieme aj odhadnúť veľakrát, že či je to hrob alebo či to bude nejaká kolová stavba a podobne. To už tí archeológovia sú naši veľmi šikovní, takže už to vedia tak odhaliť a preto podľa toho potom sa kope teda ďalej napríklad. A sú niečo ako sezóny? Že napríklad, ja neviem, v zime je zem zamrznutá, v tej sa nekope? No, najlepšie pre tú zem, teraz už ťažko povedať, lebo sa menia aj tie klimatické podmienky trošku. Predtým sa častejšie kopalo v podstate od jary až do jesene. Niekedy sa pokračovalo v zime, teraz sa robia väčšinou záchranné výskumy. To znamená, že keď presne takto, že niekde bager zakopne, lebo sa tam ide stavať nejaká fabrika, tak treba to rýchlo vykopať, dajme tomu do určitého času. My na to máme nejaký priestor časový. A jednoducho
tam sa proste potom kope aj v zime niekedy, hej, že ako to nevadí, že tá zem je zamrznutá. Nie je to ideálne, tie podmienky tým pádom takéto, lebo napríklad kosti, keď sa odkopú, ešte dobre, keď sa začistia v teréne, ešte je to v poriadku, ale ako náhle zem zamrzne a tú kosti chcete vybrať, tak viac menej sa zlomí a nie je to proste dobre pre ten materiál, hej, že strácame aj tú informáciu, dajme tomu z tej lokality, ale zároveň je to z môjho hľadiska je trošku také neetické, že sa k tým kostiam viac menej takto správa, takže, alebo teda aj k ostatnému materiálu. No. Takže ideál je teda do tej jesene, ale v lete je to teraz už tiež niekedy horšie, lebo však tá zem zase vyschne. To znamená, že to funguje rovnako skoro, ako keď je vyschnutá zem, je skoro rovnako nepoužiteľná, ako keď je zamrznutá. Čo potom polievate? Áno. V podstate áno, ale ide o to, že keď sa napríklad kostra nejaká odkope, mala by sa čím skôr vybrať, lebo ono to tá hlina, keď je mäkká, a u nás máme dobré pôdy, práve preto sú zachované materiály alebo aj kostry celkom dobre zo Slovenska veľakrát, práve kvôli tomu, že mám tie pôdy také, že nerozožerú tú kostru veľakrát. Takže v podstate ona sa dá vybrať, len nesmie byť veľmi exponovaná na slnku, alebo teda tým poveternostným podmienkam. Takže ideálne, keď sa tá kostra nejaká začne už čistiť, tak nech sa aj vyberie, dajme tomu v priebehu toho 1-2 dní. Mám ťažkú záľudnú otázku. Dočítal som sa, alebo prišiel som k takému zaujímavému názvu nekropola. Predpokladám, že to sú také ako keby veľké pohrebiská. V podstate akékoľvek pohrebisko sa dá nazvať, že nekropola, hej, že je to ako... Čo robíte s tými kostrami, keď vykopete, ja neviem, vymyslím si 100 hrobov? No, oni sa potom ideálne by sa mali očistiť, čiže umyť veľmi jemne, aby sme nestrácali práve nejaké informácie, čo sa tiež dá ťažko, lebo je nás relatívne málo. A druhá vec je, že nikto to ani nechce poriadne robiť. Hej? A my čo by sme to aj robili, že by sme pomývali tie kosti, tak nás je relatívne málo. Ale mali by sa teda umyť v nejakej takéže vlažnej vode a potom, keď sa vysušia, úplne, že najviac ako sa dajú, tak sa potom uskladňujú, dávame ich do papierových sáčkov alebo teda do igelitových, teraz najnovšie, aby sa dali potom do banánových krabíc alebo teda do nejakých iných krabíc a potom by sa to malo dať, potom to dávame vlastne do našich depozitárov a keď je na to priestor, tak sa hneď ten materiál by sa mal aj vyhodnotiť a skúmať, ale keďže to nie je taký rýchly proces, tak máme veľa nespracovaného materiálu stále u nás. A potom v podstate oni ostanú vlastne v tom depozitáre, akože nevracajú sa naspäť do zemi alebo kde? Už sú ako v podstate muzeálny artefakt? V podstate áno. Áno, tak potom sú oni viac menej u nás. Málo kedy sa tak, že by sa vrátili do tej zeme, že by sa tam zakopali naspäť. Už len kvôli tomu, že my tým, ako som spomínala, že máme veľa tých záchranných výskumov, tak je to také, že tam sa postaví potom aj tak nejaká fabrika. Takže vlastne naspäť by sme ich vrátiť nemohli. A potom aj je to také, možno také... možno iba z môjho hľadiska, ale celkovo mi to príde také pietnejšie trošku, keď my dajme tomu, že očistíme a potom sú aspoň, že niekde spolu, alebo že nie sú len tak niekde akože pohodení potom v nejakom ako keby masovom hrobe, alebo ako to nazvať, no. Takže... Tak ale niektorých ste vykopali priamo z masového hrobu. No, áno. Áno, len už tých zase potrebujem preskúmať, lebo to sú zase také ako špecifické nálezy, nedejú sa každý deň, takže keď niečo také veľmi zaujímavé, my zase nemáme v podstate tým, že z dávnych období my nemáme žiadne písomné zmienky u nás, tak potrebujeme sa dopatrať k tým informáciám iba na základe toho, čo nám vedia poskytnúť takéto nálezy. No. Áno. A ty si mi poslala včera jednu prezentáciu a mohli by sme si ju prejsť, že by sme ukázali divákom... Môžeme. Čo? Tak ja vám ju zapnem. Dúfam, že sa mi to podarí. Tak. Áno, podarilo sa mi. Máme tam prvú stránku. Ja som ti to vytlačil, lebo ty ju vlastne nevidíš. Dobre. Takže prepneme sa hneď na tú stránku číslo 2. Skús mi povedať niečo, čo vidíme teraz. Lebo ja vidím kostry, vidím nejaké šperky a vidím odrezanú hlavu asi. To je vlastne nález z Varny. V podstate sme sa snažili demonštrovať na tomto, že vlastne archeológovia pracujú s artefaktami, čo nájdu. To je ten ľavý obrázok. Hej, tam sú vlastne nejaké nálezy. To je síce fajn, ale keď ich máte len tak také, že pekné je, že zlato, asi boli bohatí. Potom na tom úplne pravom obrázku je vlastne iba kostra. Hej. Z toho ja by som vedela povedať, dajme tomu, či je to muž, žena, dajme tomu, či bol silný, dobre živený a aký starý. Ale ako náhle to dáme dokopy, tak vieme z toho vyčítať oveľa viacej informácií, vieme oveľa lepšie tvoriť ten príbeh. Takže vlastne tá bioarcheológia alebo archeológia celkovo by mala byť o tom, že my sa dozvedáme niečo o tom živote tých ľudí, ktorí tu boli pred nami.
a jedno bez druhého to jednoducho nedáva úplne zmysel. Takže v podstate teba zaujíma ten obrázok, kde je čistá kostra. Áno. A archeológa hlavne zaujímajú tie šperky. Áno. Ale toto, čo je v strede, to nájdete. To, čo je v strede, to nájdeme spolu. A ide o to, že nemáme nikto informácie vlastne úplne o všetkom. Hej? Takže my teraz sa snažíme to nejako už, lebo vo svete to už funguje dlhšie, že ten antropológ musí vyhodnocovať práve tú kostru nie len z toho antropologického hľadiska, ale aj z toho, čo vlastne v tom kontexte nájde. Hej? Že to prostredie okolo, čo u nás málo kedy sa robilo doteraz a teraz sa to tak snažíme trošičku propagovať, aj fungovať takto aj na našom ústave, že je to práve že to lepšie. Takže keď robíte vykopávku a kolega archeológ odokrie bronzový meč a s radosťou vykrikuje, že bronzový meč, tak ty, budem teraz hustý, povieš, a nie je v niečom pichnutý? No, my vždy sa opýtame, že či tam náhodou nemajú aj kosti, či tam náhodou nie je niečo. Oni to zase, teraz sa to už dobre dokumentuje, takže aj napriek tomu, že nie sú ideálne podmienky v tom, že antropológ nie je na každom tom výskume, aj keď sa kope pohrebisko napríklad, alebo teda nejaké ľudské kostrové pozostatky, tak už sa to veľmi dobre teraz dá dokumentovať. No kedy si to bolo horšie, ale teraz sa už robí fotogrametria, čiže nafotí sa celý ten nález, keď sa začistí zo všetkých možných uhlov a potom sa to dá počítačovo spracovať a vieme si to poobzerať ako keby 3D. Takže už teraz je to oveľa lepšie. Samozrejme, niektoré tie veci sa nedajú takto pozrieť, že z fotky alebo z nejakých záznamov, ale určite tie informácie sa strácajú menej ako dovtedy. Môžeme prejsť na ďalší obrázok? Pozrieme. No, skús nám povedať, čo tam vidíme. Tak to je v podstate to isté. Hej, len teraz ako na tých obrázkoch môžete vidieť vlastne, že tam sa robili nejaké rekonštrukcie a naozaj, že tam vieme k tomu príbehu asi viacej povedať. Čo sa najviac akože nachádza v tých ako keby hroboch? Lebo vidím, že bol akože pochovaný oblečený, hej, a potom vidíme, že čo vlastne čo vy nájdete, to je konia hlava, že, konská hlava, že áno? Áno. No ono vlastne ide o to, že tie organické materiály my častokrát nepostrehneme. To zase, tak ako som vravela, že u nás tá pôda je výborná, že sa častokrát zachovajú tie kosti, práve ten organický materiál, čo sa týka kostí alebo zubov, tak zase napríklad na severe alebo niekde v tých teplých aridných podmienkách sa zase lepšie zachovajú práve napríklad múmie, hej, čiže aj tá organika, to znamená, že nájdú sa niekedy kože alebo ja neviem, naozaj tie časti nejakého oblečenia. Práve to, že keď je to vo vlhku, že sa tam nedostane vzduch napríklad. Takže to my máme málo kedy zachované u nás, ale také sa podarí dakedy nájsť. Dobre. Klikneme na ďalší obrázok. A tu máme, toto je pohrebisko. To, čo tam vidíme na tie tá mapka, ten fazulky. Plánik. Áno, fazulky sú vlastne tie hroby a toto je už akože prekreslený plánik, ale takto, ako sme sa bavili vlastne o tom, ako ten georadar vie teda pozrieť pod tú zem, tak nejak takto podobne to vyzerá, ako inak je to samozrejme sfarbené, ale my vidíme, že tam sú vlastne takéto štruktúry, čiže podľa toho vieme, že to asi nie sú domy, ale že to bude skôr nejaké pohrebisko, čiže takto by to možno nejako aj vyzeralo v podstate potom, ako to pole sa prejde. Hej. Čiže toto je taký už plánik potom prekreslený. A to bolo pohrebisko pri Nitre, keď sa kopala diaľnica práve R1. Tak oni tam našli asi polovica z toho pohrebiska podľa mojich informácií. Čiže zvyšok nebol zachovaný, ale v podstate tu sme chceli povedať, že oni archeológovia zistili teda, že kedy to bolo teda, že čo tam asi bolo, že z ktorého obdobia to pochádzalo, lebo sa tam našla jedna minca, takže tá veľmi dobre to vie datovať. Smiem sa spýtať, z čoho bola tá minca? Toto neviem, nepamätám si to presne, bola iba jedna, ale myslím, že ako neviem. Železo asi nie, alebo... Nie, myslím, že bola tá nejaká strieborná, ale nechcem kecať, hej, toto zase neviem ti podať úplne presne informáciu, takže to by asi bolo... Ale ono väčšinou v tej zemi sa zachovajú skôr také, čo nekorodujú. Predpokladám, že zlato, striebro, bronz, ale... Ono aj keď skorodujú, tak sa zachovajú, len sú napríklad do zelena sfarbené, alebo železo, keď skoroduje, tak vieme, dajme tomu povedať, že to je ostroha, ale dá sa to aj očistiť, ale nie samozrejme do takého úplne stavu, ako to asi bolo, keď to bolo funkčné. Ale ako zachovávajú sa tie kovy celkom dobre, hej, že tým, že nemáme nejaké tie kyslé pôdy veľmi, tak sa to dá tiež. Je tam taký zvláštny graf. No, ja by som sa teda ešte vrátila k tomu, že archeológovia zistili teda, že kde to bolo datované, hej, do akého obdobia, či to bol vlastne ten stredovek.
Potom bolo to viac menej 4 km od toho hradného kopca, čo už fungoval vlastne v rámci Veľkej Moravy, tak už na tom hradnom kopci ten už bol veľmi ako osídlený, bolo to vlastne mocenské centrum na Nitrianskom kopci, tam to máte vlastne na tej mapke hore. A tento Selenec, to Selenecké pohrebisko, zatiaľ ako sme nenašli nejakú osadu, ale pravdepodobne tam niekde bola, len tým, že to už je zástavba tá moderná, tak sa to ťažko tam hľadá pod domami už modernými. No ale archeológovia vlastne tým, že ono bolo to pohrebisko v takom ako keby na tienistom mieste, pričom väčšina tých pohrebisk z toho obdobia bola práve na výslní. Tak to bolo také zvláštne, bolo to teda akože takto ďalej. No a potom my, keď sme na to pozreli ako z antropologického hľadiska, tak sme zistili práve nejakých pár zaujímavostí, že tam bolo akože veľa aj tých mladých ľudí a hlavne boli, ako tam väčšina, okolo 50% tých kostier malo práve znaky takých chronických ochorení, nejakých zápalových, napríklad bola tam lepra, tu máme aj potvrdenú. A potom máme tam ešte podozrenie na nejaké také, že syfilis a prípadne aj možno diabetes a podobne. Len to musíme ešte teda zanalizovať nejakými dodatočnými analýzami, nielen makroskopicky. Takže je možné, že teda akože to bolo nejaké pohrebisko, ktoré bolo práve dedikované pre tých ľudí, ktorí boli chorí. A či už oni žili v tej osade, že sa ich báli a dali ich do nejakej osady, kde tam potom žili a dožívali a potom boli pochovaní, tu to už nevieme, lebo tú osadu sme nenašli zatiaľ žiadnu. Ale je možné, že boli proste takto oni segregovaní a vyselektovaní proste mimo mesta práve preto, že sa ich báli. No a to je vlastne tá demonštrácia toho, že archeológovia bez nás by to nevedeli. My keby sme sa na to pozreli, tak tiež by sme nevedeli vlastne žiadny ten kontext, že či to mohlo súvisieť s nejakým pohybom v Európe alebo tak. Takže... Keď nájdete kostry, ktoré boli napríklad nakazané, ľudia, ktorí boli nakazané nejakou leprou alebo syfilisom, tam už tie baktérie predpokladám, že nie sú. Nie, už by nemali byť. Ono, keď sa to čerstvo odkopáva, tak tam je lepšie vždy mať nejaké rúško, lebo nikdy človek nevie, čo tam je. Najnebezpečnejšie asi pre nás antropológov alebo archeológov všeobecne s tými ľudskými pozostatkami sú, keď sú tam nejaké plesne. Alebo niečo podobné. Čiže skôr už potom tie novoveké, čo sú napríklad v kryptách, alebo ja neviem, v Egypte, keď sú v tých hrobkách a podobne. Tam je to dôležité, lebo tie plesne vedia urobiť veľkú šarapatu, ale tie baktérie by už nepreskočia v podstate na človeka, hej, keď sa to tak... Lebo máme také málo osídlené územie, myslím, že sa volá Svalbard, a tam je zakázané pochovávať. To je tam nad polárnym kruhom. A keď tam pochovávali vlastne do toho permafrostu, tak tam sa to skôr udrží. Tam proste tie s prepáčením mŕtvoly po 100-200 rokoch ten ľad vytlačil návrh a boli infikované morom. A ten mor, tie baktérie moru tam boli stále živé. No a toto vlastne, áno, že ono za určitých podmienok sa tie baktérie tam vlastne udržujú, ale v podstate pri tom vykopávaní je vždy bezpečnejšie mať to rúško, ale ono potom, ako náhle je to už vystavené UV žiareniu, tak tie baktérie, čokoľvek tam teda je, tak ono to veľmi rýchlo vlastne ako keby ešte zahynie, hej, čiže ako už by to nemalo byť nebezpečné. Ale akože na túto tému vlastne to sme sa aj s kolegyňou sme to dlho pátrali, že presne, že do akej miery mám byť veľmi opatrné alebo nie, lebo však to sa ako väčšinou na školách neučí. Tak sme potom pátrali, keď sme aj toto vlastne pohrebisko pozerali, tak reku, že ideme sa spýtať aj týchto molekulárnych biológov, my sa lekárov pýtali a tak nevedel nám nikto povedať. Nakoniec až kamarát, ktorý študuje teda v Štokholme, ale to študoval toho času, tak vravel teda, že teda takto to je, takže by sme mali byť kľudné, že sa nemusíme bať. Ale teda akože áno, je to také, že dosť risk, ale skôr teda tie plesne, no. Ale ty plesne vlastne v tom to obdobie, na ktoré sa ty ako keby špecializuješ, tie už tam nie sú, hej? Nie, tam lebo oni sú väčšinou pochovaní v zemi, tí ľudia. Ano. Takže tam by to už ako nemalo byť, no. Vravím, tie hrobky alebo rôzne katakomby a podobne, tak tam je to horšie, no. Tam je ten vzduch prítomný, hej. To je vlastne... No, jasné. Prehodíme ďalšie okienko. Čo to tam máme? Život písaný v kostiach. Príbeh jednotlivcov. Tak. Čo tu vidíme? To je stehenná kosť? Áno. Správne, inak by malo byť, že stehnová kosť. Stehnová kosť. Neviem, ako tiež mi lepšie znie stehenná, ale malo, ako teda oficiálne to stehnová tiež. A on tam má takú zvláštnosť. A to vpravo na ľavej strane, tak na ľavej strane vidno prierez, ako vyzerá zdravá kosť. Áno, takže tam vidieť, ako vyzerá zdravá kosť, ten prierez, čo ona je vlastne rovná v podstate. A to, čo v strede vidíme, tak je vlastne ako veľká zlomenina stehnovej kosti práve v strede. A to je taká demonštrácia toho vlastne, ako ľudské telo si vie poradiť ako keby s veľa vecami, napriek tomu teda, že tak hrubá kosť, že sa zlomí.
tak ako náhle sa to stane, tak tá kosť v podstate začne reagovať, že tam sa nahrnie krv a začne sa tam vlastne, je to živý organizmus, ktorý ako keby si vie povedať, že aha, tu na to treba spojiť. Takže ona sa začne vlastne tá kosť tam vytvárať a podľa toho my vieme potom povedať, že áno, že aj to, že bola vlastne zlomená za života. Hej? Lebo vlastne, keď sa nájde zlomenina, ktorá nie je ešte zhojená, tak vieme, že smrtná. Teda bola buď posmrtná, alebo teda mohol na to aj zomrieť. Hej? To sa veľmi ťažko rozlišuje niekedy. Ale akože dá sa to na toto vidieť, že teda to už za života teda si to odtrpel. A my teraz ideme k lekárovi, hej, nám dajú dlahu a keď tú nohu nepoužívame, že ju máme zafixovanú, tak sa nám to pekne zrastie. Ono to na rentgene to vidno, že teda sme mali zlomenú kosť, ale nie je to takéto dramatické ako v tomto prípade. Aj keď sa mu to zrástlo, tak verím tomu, že mal blbé dni s tou hrčou žiť. No, tak určite mu to ako zmenilo napríklad aj chôdzu a tým pádom sa mu možno zmenila aj napríklad chrbtica, že sa mohla vykriviť a podobne, čiže on to všetko spolu jedno s druhým súvisí. Takže určite, keby bol zvyšok tej kostry, tak tiež určite sa pozrie minimálne na to, že áno, že aké mal postavenie chrbtice, alebo pánví, že či ju mal symetrickú, pravdepodobne ju nemal symetrickú, lebo... Vy to vidíte vlastne na tom opotrebovaní, že aj? Áno. Všetko to vidno, no vrajím, všetko so všetkým súvisí, takže aj to, čo sa hovorí, že sadni si rovno, tak má to svoj zmysel. Hej, to človek pochopí, až keď už je dospelý, alebo už až neskôr, ale áno, všetko ako žijeme, tak to nám všetko vlastne na tých kostiach väčšinou vidno. Dobre. No čo, prepnem sa nám ďalší? Tak, prepol sa nám ďalší obrázok. Tam vlastne na tých farebných obrázkoch vľavo, tam vidieť, že už ste videli teda, že ako vyzerá tá zdravá kosť. Tam vlastne na tom pravom obrázku farebnom, tam to vidieť, to je ten istý jedinec, len teda práva a ľavá strana. A on mal vlastne vyklbenie jedného bedrového klbu. To vidíme na tom ľavom obrázku. Čiže tá kosť, zase vyhodnotilo to tak, že aha, tam to už nemusím podporovať. Jednoducho tam nastala tá nekróza tej kosti, ako keby takéto odumieranie, hej, že vlastne aha, tu sa to nepoužíva, tu nejdem investovať tú energiu. A tým, že tá pravá strana bola nepoužívaná až tak o to viacej vlastne bola používaná, alebo väčší dopad to malo zase na tú ľavú stranu, kde vidíme to veľký bedrový klb, alebo ako to povedať, ten veľký otvor, do ktorého tá hlavica tej stehnovej kosti potom zapadá, že oveľa viacej vlastne to musel potom používať do oveľa väčšej miery a väčší rozsah toho pohybu tam potom zrejme bol. Preto je aj tak viac ako výrazne opotrebovaná, hej, že už ten, ako by som to nazval, no ty si to povedal hlavica, že je... Áno, fakt, tá hlavička, v podstate tá, čo bola, čo sa vyklbila, tak jednoducho na tú ako keby nedopadal potom tou nohou, že vlastne určite krýval ten jedinec a tým pádom vlastne viac chodil na tej jednej strane intenzívnejšie. Čiže túto v podstate akože málo používal. Oni boli tie kosti aj potom také trošku aj kratšie, aj slabšie, hej, že boli vlastne tenšie. Pri tých čierno-bielých fotkách to je vlastne... Tam vidieť, to je zase ramenná kosť a smerom odľava doprava vidieť intenzívnejšiu aktivitu. Čiže zase, ako keď niekto na tej pravej strane to bol niekto, kto mal veľmi veľké svaly, hej, a používal vlastne horné končatiny pri svojej každodennej práci alebo aktivite. Teda na tej ľavej strane to bol niekto, kto dajme tomu akože veľa toho nenarobil v živote. Alebo teda dajme tomu, že je aj mladý, hej, že lebo mladí ľudia ešte nemajú takú intenzívnu tú prácu, alebo teda nestihlo sa to ešte možno len vytvoriť. Čiže možno ten vľavo raz dopadne ako ten vpravo, hej, keď bude aj starší, alebo teda bude veľmi intenzívne na sebe makať a bude mať veľké bicepsy, tak to nejak by to vyzeralo. A vlastne tie dolné potom, to sú prierezy zase dolných končatín, alebo tak kosti dolných končatín a tam podľa toho sa dá vlastne tiež vieme plus, minus, že akú tú aktivitu možno robil, že intenzívnejšiu, menej intenzívnu. To sú už potom také detailnejšie. No. Tento obrázok je zaujímavý. Ďalší. Vieš, čo mi to pripomína, keď nájdú ľudia lebky a hovoria, Ježiš, našli sme mimozemšťana. No, v podstate to tak aj vyzerá. Máme niekoľko aj zo Slovenska takýchto lebiek. Aj u nás sa to robilo? No, to máme potom na tom ďalšom slajde, to budete vidieť. Ale v podstate, ako je to vyslovene, že na zvykoch alebo na obyčajoch jednotlivých populácií, tam tu na tom pravom obrázku len vidíte, že vlastne aké sú tie spôsoby,
ako sa teda to dá vyväzovať. A zase tá kosť reaguje, a keď sa to robí, dajme tomu od malička, tak ona sa posúva tam, kde môže rásť. Keď to má obmedzené, tak tam nerastie. To znamená, že to je vlastne základ toho princípu. A na tej detskej hlavičke dole vidíte, že sa to vlastne deje aj dnes, že keď napríklad detičky ležia veľa v kočiaroch, hlavne s týmto prišlo, že veľa tie deti ležia, predtým sa nosili v šatkách, teraz keď napríklad veľa ležia, tak sa im zvykne napríklad otlačiť práve tá hlavička na jednej strane alebo na druhej, hej. Takže viac menej potom sú také aj tie prilbičky v dnešnej dobe, ktoré sa dávajú na tú hlavičku, aby vlastne to vyrovnávali a aby tú hlavičku mali rovnú. A vieme, prečo to robili v histórii ľudia? Prečo to robili na schvál, hej? A v podstate ide o to, že to bolo len ako asi móda, alebo že malo to, skôr to bolo akože kultúrneho charakteru. Ale tako mozog to neovplyvní, na to sa robili teda aj rôzne štúdie a mozog to neovplyvní vôbec. Čiže ten mozog sa tam tiež uloží tak, ako sa dá, ale ako nebol ten človek viac blbý, ako keby mal normálnu okrúhlu hlavu. Lebo to dieťa v tom štipci, to vypadá, že keď budeš plakať, tak ťa tam znova zavrieme. No. No. No na tej ďalšej vlastne, tam sú tie príklady aj od nás zo Slovenska. Hej, tam vidíte, že tie lebky sú teda rôzne. Rôzne poskrúcané alebo tak. Čiže máme ešte pár, napríklad z Čataja a podobne, namiesto z týchto zo sťahovania národov, tak tam to býva. Takže u nás to bolo skôr ako keby v starších dobách, lebo v predchádzajúcom obrázku si mala vlastne obrázky, dá sa povedať, že áno, to boli zo stredoveku, by som povedal. Môže byť aj z rôznych kultúr, hej, tam sú proste napríklad Číny, alebo v niektorých kultúrach sa to robí v podstate dodnes takéto modifikovanie kostí, však ako budeme vidieť potom zase na ďalšom obrázku. Tak ono sa to robí v podstate stále, len v niektorých kultúrach, dajme tomu. Čiže u nás sa to už nerobí, ale niekde sa to stále dodržiava, nielen napríklad pri lebkách, ale aj ďalej. Či tam. No, vidíme. No, tak to nejak to funguje. Čiže vlastne, keď sa od malička začne, že dáš najprv jeden krúžok, druhý krúžok, tretí, tak tá kosť vlastne pomaly ako rastie, tak rastie tam, kde sa jej dá. Takže vlastne ono sa to dá potom to ľudské telo v podstate tvarovať. Takže... Ja som si vlastne až pri tejto prezentácii uvedomil, že ako tie kruhy fungujú. Lebo ja som si myslel, že to naťahujú len krk, ale tu vlastne vidíme, že oni stláčajú už rebra a kľúčnú kosť tlačia ako keby do dola. No, alebo rebra sú určite. Rebra sú vlastne napojené na tie stavce. To znamená, že keď tie stavce sa naťahujú, tak tie rebra sa musia vlastne vytiahnuť ako keby s nimi. Takže skôr ide o to, že to je potom zase jedno druhé naviazané na seba. Sranda. No a v ďalšom obrázku máme kostru celú. Tak to v podstate to nemusíme ani nejako zase extra rozoberať. To sú jednotlivé časti tela, že proste, ktoré vidíme. Toto by mal byť jazdec v podstate. Hej? Že pri jazdcovi vidíme určité modifikácie tej kostry práve tiež kvôli tomu, že čo robil. Hej? Čiže napríklad, keď sa pozrieme na tú jednotku, to je panva a tam jednoducho sa opínajú svaly, ktoré sú napojené zase na iné časti kostry a tak ďalej. Čiže my podľa toho, kde sa tie svaly, kde sa tie úpony zväčšia, tak vieme, že tie vlastne namáhal najviac. Takže to sú jednotlivé časti tela, ktoré sú potom vlastne tým ovplyvnené konkrétne u jazdca na koni. Takže viete vlastne, že čo robil. A toto bude zaujímavé, ten ďalší obrázok. To ma prekvapilo. No tie sú veľmi tak ako poprehadzované cez seba, že v tej prezentácii to bolo trošku iné. Ale toto je taký zaujímavý prípad, alebo teda tá demonštrácia tiež toho, že ako tá archeológia, antropológia, ako je to poprepájané. Lebo keď sa našla tá hrobka Tutanchamonova, tak on vždy bol zobrazovaný práve na nejakom tom bojovom voze, alebo teda s nejakými... On tam mal pochovaný bol s nejakými palicami a myslel, že to je vlastne ako znak prestíže. A nakoniec, keď sa pozreli na tú jeho kostru, na tú jeho múmiu, tak vlastne zistili, že on vlastne v živote nemohol na tom kočiari jazdiť, pretože by nebol toho schopný. Že on mal tak asi aj kvôli tomu, že oni tam kadejako medzi sebou sa nekrížili. On mal akože veľa tých porúch. Napríklad teda medzi nimi aj volá sa to, že tak ako golfová palica, noha v tvare golfovej palice, takže vlastne on nemohol chodiť, nemohol na ňu poriadne dostúpiť, takže preto on mal vlastne, neboli to také tie po česky hole palice, ktoré by boli že vychádzkové, ale bol to v podstate barla.
čo by bez tej antropológie vlastne tí archeológovia nevedeli, hej, že... Takže vlastne na tej fotke tam máme ako keby jeho vizualizáciu, ako vypadal. Áno, to je už vlastne rekonštrukcia. On mal predkus, on mal vlastne skoliózu s kyfózou, to je vlastne akože deformáciu chrbtice. Práve kvôli tomu zrejme, že mal problém aj s tou nohou, takže tam vidno potom tú chrbticu, že takto nejak to vyzerá, že podľa toho, ako sa človek vlastne nakláňa, ako funguje za života, tak sa mu vie celé to telo prispôsobiť. Čiže on takto nejak podľa toho, ako mal tú kostru, tak vieme, že ako zhruba on mohol zrejme vyzerať. Takže mal veľa problémov, akože veľa zdravotných. Ale nebyť faraónom, tak asi hodne zle dopadne. Lebo by bol nepoužiteľný pre spoločnosť. Myslím si, že áno. Ale vlastne on aj relatívne rýchlo zomrel mladý a on zomrel na maláriu, predpokladá sa, lebo v podstate on chytil ešte aj maláriu práve kvôli tomu, že nemal nejakú tú imunitu veľmi vybudovanú. A asi naozaj, že v dôsledku toho, že tam boli tie genetické modifikácie a také, že nebol úplne v poriadku. No. Lebo hej, je taký dokrútený, no. Ale akože na tých obrázkoch sa väčšinou zobrazuje práve ako veľký bojovník a tak, čo oni sa ho snažili tak vykresľovať práve v tej dobe, že však faraón nemôže byť nejaký kripel, ale v podstate chudák bol, ako nemal asi ľahký život, asi ho to aj dosť bolelo, ťažko sa musel aj chodiť, a fungovať. Čo to máme na tom ďalšom obrázku? A toto môžeš asi preskočiť. Môžem, dobre. Áno, to je len tak akože zase ďalšie pohrebisko. Ideme na zúbky. A tu si môžeme vlastne ukázať, toto sú, že v podstate, čo sme na tom pohrebisku našli, že ženy, ako teda asi fungovali, že tam boli rozdiely medzi mužmi a ženami. Čiže vidíme tam na tých zúbkoch, keď si všimnete, na tom pravom obrázku hore, tak tam vidno trošku také jemné zárezy práve, tam ako sú tie šípky. A to je práve to, čo som spomínala, že ono, keď napríklad ťahajú nejaké šnúročky alebo niečo podobné medzi zubami, tak takto nejak to potom tie zuby vyzerajú. Takže vieme, že to malo zrejme z nejakej aktivity, ktorú vykonávala teda v rámci toho svojho života, čo mala ako za prácu, hej. Takisto aj na tom spodnom obrázku, tam je to zase, tam zrejme niečo ťahala, niečo väčšie, napríklad nejaké kože, ak mala medzi zubami. Vlastne akože ako to poťahovala, tak tie predné zuby má vlastne opotrebované do šikma, pričom tie zadné v podstate nemá. Takže tam malo keď by to bolo akože iba zo stravy, tak tam by tie zuby boli opotrebované všetky tak plus minus do rovnakej miery. A neboli by tak do šikma. A potom v strede dole tie obrázky 2. To sú vlastne krčné stavce a to je ako osteoartróza. Čiže to je vlastne tiež, či už nosili napríklad niečo na hlave alebo podobne, tak takisto to potom ovplyvňuje tie stavce, že ich akoby tlačí spolu veľa viacej. Hore tam vidíme vlastne, to je tu na mandibule, na sánke, tá hlavica, vďaka ktorej sa to vlastne pohybuje. Čiže to je tento klub a tam ako náhle sú tiež takéto vlastne ako bodky alebo tá porozita, tak vieme teda, že aj to často teda používala. Čiže to môže práve súvisieť s s tým opotrebovaním tých zubov a podobne. Takže, a nie je to z toho, že by ženy veľa rozprávali, samozrejme. Chcela si to dať. Tak aby to bolo jasné všetkým. Dobre. Poďme na ďalší obrázok. No, tunaká pán mal asi veľmi zlý deň. A páni to vlastne mali také zložitejšie, alebo teda vidno, že oni zrejme teda neboli stále len v osade, oni mali asi zrejme toto je z doby bronzovej, čiže oni mali zrejme intenzívnejší ten život aj mimo tej osady. Tak tam bolo oveľa viacej zlomenín a takisto toto je sečné zranenie na tej lebke, to je, že dostal cez tvár. V podstate tam vidno také tie mostíky medzi tým, ako tam mal tú ranu. To znamená, že vlastne tá kosť sa už začala hojiť, už začala zrastať, ale nezrastla mu tak úplne, že by to nebolo vidieť, takže zrejme ako je možné, že on vlastne zomrel práve na toto zranenie, lebo ono sa mu ako z časti začalo hojiť, ale ako nezahojilo sa úplne, že nestihlo sa, že zrejme mohol ako v dôsledku toho aj zomrieť, hej. Keďže chcem byť blbý, tak poviem, že po tom sečnom zranení mal asi hodne často migrény. No, ale nedlho. Nedlho. No, takže... Viete plus minus odhadnúť, že ako dlho
asi žil podľa toho, ako som to zhodol. Asi niekoľko týždňov, no, predpokladám. Lebo ako tam je to zase, že podľa toho, či aj na to napríklad chodí alebo nechodí, že keď mal zlomenú nohu, tak naozaj, že keby ju používal ďalej, tak sa mu to horšie zrastá a dlhšie to trvá, ale v podstate tá kosť už zareaguje do pár dní. Na spodku máme, že? Zlomenú... Na spodku je to zase stehnová kosť vlastne a tiež je to tam také, že zlomená a zhojená v podstate úplne. Ale tu oproti tomu predchádzajúcemu obrázku sa mu to zhojilo ešte celkom pekne. Áno, a táto bola zrejme iba tak, že nalomená, nebola akože skrz zlomená. To, na rentgene to veľakrát vidno, že ako tam vlastne tá čiara je, tam vieme povedať aj typ tej zlomeniny a tým pádom vieme aj odhadnúť z časti, že či napríklad to mohlo byť pri páde, alebo že mu tam niekto sekol, alebo že ten smer toho dopadu vieme odhadnúť tiež. No a potom vlastne tam vpravo, ešte ten obrázok tej kosti, to je zase holenná kosť, že vlastne niekde je v kolene, čiže tam v kolene mu akoby ruplo a tam sa mu to potom tiež zrastlo. Len tiež ho to asi bolo. Takže oni mali taký intenzívnejší život, tí muži napríklad v tej dobe bronzovej, že tá predchádzajúca, tá žena tam mala skôr takú tú aktivitu bežnú, čiže to bolo skôr zrejme žili v osade, kdežto tí muži mali taký už náročnejší život. Ale bolo to, no to asi sa nevie, či to bolo pri love alebo pri takých bojoch. To neviem. No, tak to sečné zranenie, tam je to celkom jasné. To asi nebol diviak, ale... Ani žena s valčekom na cestou. Áno, to skôr bol nejaký druhý muž. Ktorý ho sekol, alebo tá žena, mohla byť. Mohla aj žena, no. Ale teda nejakým mečom zrejme dostal, alebo niečím ostrým. Alebo sekerou. Aj to je možno. Poďme na ďalší obrázok. Tu tam máme chrbticu, a nie len chrbticu. Áno, to je vlastne dolná časť chrbtice. A tam vidno vlastne, toto sa nám, ako som vravela, že od tej 20-ky sa nám telo vlastne už len opotrebováva, tak to je to, prečo napríklad nás niekedy sekne v krížoch. Lebo tam jednoducho sa už tie medzistavcové platničky zužujú a tým pádom už keď sa tam zúžia nejak viacej, tak v podstate sa nám tam zacvikne nerv, lebo však ako ide miecha z nej nervy do každej časti nášho tela, tak vlastne keď sa tam pricvikne ten nerv, tak to je presne to seknutie, že seklo ma v krížoch, tak takto nejak to vyzerá. Keď sa tie platničky stenšia a už teda tam nemajú ten priestor, tie medzistavcové priestory a sa nám tam tá kosť vlastne vytvára, vytláča sa. A to potom cvika tie nervy. No. Takže tam to potom... A dole pri tej vlastne vrchnej a spodnej sánke. Tam zase vidno to opotrebovanie tých zubov, hej, že vlastne, že tam zrejme tiež niečo držal medzi zubami, alebo teda častokrát, ja neviem, niečo mohol takže držať, alebo akože žuť a ťahať, takže to zase nevieme to presne odhadnúť, že čo, ale niečo také. A to isté potom tam tie zubky vedľa, hej, že tam vidno práve to, že tam je to zošikmenie v určitom smere a tým pádom tam bol nejaký predmet, ktorý s tými zubami vlastne interagoval. Dobre. Na ďalšom obrázku... Tam to vlastne vidíte, tak ako už názorne. Tú fajku, čo si spomínala ešte na začiatku, že a potom... Že ako to vyzerá, áno. Čiže tam je to také, že presne, že to sú tie už obrázky, ktoré my vieme, že máme niektoré už buď podchytené potom historicky, ako tie maľby, alebo napríklad už potom z tých novodobých nejakých kultúr, ktoré ešte stále nejako podobne fungujú, že stále ešte používajú tie zuby pri svojej aktivite, takže vidno to potom na tých zubkoch všetko. No. A tu mal tiež takto asi blbý deň. A tu mali, viacerý blbý deň. Na poslednom, tam, kde je to napísané, že postmortem, čiže po smrti, tak to mal blbý deň archeológ, ktorý to takto sekol zrejme. A tam takým krompáčom motikov. Áno. Ale v podstate tam vidno keď si všimnete ten zlom tam hore, tak je úplne biely. Hej. Čiže podľa toho my vieme, že to je zlomenina, ktorá bola taká, že čerstvá, hej, že to sme spravili my, dajme tomu. Lebo je to biele, čiže tá kosť vo vnútri je biela, že nemá to sfarbenie ako keby toho okolia tej zeme, z ktorej to vyberáme. To perimortem, to je vlastne okolo času smrti, čiže my nevieme, dajme tomu niekedy odhadnúť, že či je to ako dôsledok toho, že na to mohol zomrieť, alebo je to až potom, že ja neviem, niekto ešte potom na tú kostru potom vstúpil, ale tesne po čase smrti. To my ako archeológovia už odhadnúť nevieme, len vieme, že sme to neboli my, hej, že vieme si ako tam umyť na tým ruky, že toto som nebol ja, to je všetko, ale viacej ako nevieme tam povedať častokrát. Na tejto lebke akurát vidno, že tam ten sek je naozaj taký, že to zrejme na to asi
mohol zomrieť, že pravdepodobne to bola teda príčina smrti. A tomu ako keby odsekli čas. A tomu kus čela vlastne. Kus čela. Áno. Čiže tam je pravdepodobné, že teda na to asi aj zomrel. Lebo nevidíme tam žiadne stopy toho zahojenia. Nie sú tam také hladké okraje ako na tej lebke úplne vľavo. Tam vidno, že tá kosť už začala zrastať, že to je také hladučké a že jednoducho ona mala tú tendenciu sa nejako sceľovať. Kdežto na tom strednom obrázku tam vidieť, že ten sek je v podstate taký, že bez akejkoľvek známky takéto aktivity tej kosti. Takže podľa toho vieme, že teda to nemohlo byť predtým, ako zomrel, ale už potom. A tam hore vlastne, čo vidíte ešte na tom antemortem, čiže pred smrťou, tak to sú kľúčne kosti. A tak to vyzerá napríklad, keď je nejaký pád, hej, napríklad z motocykla v modernej dobe, tak keď si zlomíte kľúčnú kosť a ona sa v podstate nedobre zrastie, lebo tá sa ťažko fixuje, dajme tomu. Tá spodná je v poriadku, tá spodná je v poriadku a tá vrchná je. Áno, a tá horná je zlomená a vlastne zhojená, ale nie je zhojená dobre. No, nie, takže tam sa to tak zafixovať zase nedá. Aj na rebrách to tak vlastne rebra vám nevedia dať do gipsu úplne, len povedia, že sa nehybte. Ono sa to zrastie, len to potom na tých rebrách vidno. Tak ono tu, ako keby kľúčnú kosť, myslím, že drotujú. Vedia to, kamarát, keď sa zrúbal na bicykli, tak mu to pekne zdrotovali. Hej. No pekne, no. No, ale akože vidie to na tých kľúčných kostiach, to vidia. Ale presne to väčšinou pri tých pádoch. Čiže toto býva málo kedy, že v dôsledku nejakého násilia medzipersonálneho to skôr býva pri tých pádoch, pri nejakých. Takže vieme, že napríklad tento zrejme akože mohol mať ten intenzívny nejaký život, hej, tiež zase, že mimo osadu, alebo že nebol asi tak len, že nesedel doma a nepozeral televízor. No. No, tak tu vidíte v podstate tiež to isté, hej, že tu na obidvoch tých lebkách to vidieť, že tam bolo nejaké to zranenie, ktoré bolo zhojené v podstate. Takže, ale potom si hovorím, vieš, že my si dneska, že ja neviem, porežem sa aj to, že že ako ma to boli, potom vidím takúto lebku a si hovorím, on to prežil, tak asi ho to tiež bolelo, ale že čo všetko tí ľudia naozaj, že boli schopní aj prežiť a jednoducho akože sa s tým vysporiadať v podstate, hej, aj fyzicky a zrejme teda nejako to dali aj duševne. No. Ale aká bola priemerná dĺžka života vtedy a aká je dnes. No, a hlavne tá kvalita dožitia. Áno, tak ako tam ako nikto nevedel, hej, že dokedy sa dožije. Ale v podstate máme aj starých jedincov, hej, zase nie je to také, že ako si my myslíme, že, vidíš, že sa... To by ma zaujímalo ináč. Ako to bolo u nás v takom období, ja neviem, dobe bronzovej? Takto, ono v podstate môžeme hovoriť len na základe toho, že my na tých pohrebiskách nájdeme určitú časť tej spoločnosti. Hej? A my nevieme, nám stále uniká tá časť, ktorá dajme tomu naozaj, že tí muži išli mimo osady, mohli tam niekde zomrieť po ceste, alebo ich niekto prepadol a oni zomreli tam. Čiže my v podstate tú demografiu nevieme úplne tak presne pre tie pohrebiská, alebo teda pre tie spoločnosti jednotlivé, ale v podstate ako stále vieme tam nájsť tých starých jedincov, aj tých mladších jedincov, že v podstate detí máme málo, napríklad novorodencov a tak, hej, to môžeme mať rôzne tie príčiny, ale starých jedincov my máme, hej, že len zase je to na základe nejakých moderných metód, ktoré sa vyvíjajú stále. A my vieme, dajme tomu povedať, na základe opotrebovania ten vek, ale veľakrát je to na základe toho, ako už je ten antropológ napríklad skúsený, hej, že toto, že treba vziať do úvahy napríklad aj to opotrebovanie zubov, ale to je také menej smerodatné, alebo opotrebovanie napríklad panví, dajme tomu zrast švov a podobne. Hej, čiže akože tam je viacej tých faktorov, ktoré treba zobrať do úvahy. A už keď človek vidí, ja neviem, 1000 kostier, tak vie trošku inak odhadnúť ten vek aj na tie populácie, s ktorými pracuje, ako keby som ja napríklad teraz išla, myslím si, do Južnej Ameriky, kde tí ľudia možno úplne inak zaťažujú panvu, lebo žijú iným životom, ako dajme tomu my. A že je to všetko také, akože nedá sa to úplne presne odhadnúť už tých dospelákov. Tých detí vďaka tým zubom áno, ale u dospelých už vlastne je to len tým opotrebovaním a záleží od toho života, aký naozaj vedú. Takže tam je to ťažšie. Ale akože na základe tých metód, aby som to teda zhrnula, ktoré my máme k dispozícii a ako sa to teda štandardizuje, tak máme aj osoby, ktoré sú naozaj že akože senilné, že veľmi v tom zmysle, že staré, hej, čiže aj tých, že nad 50, 60 plus. Tam už nevieme potom odhadnúť, či on už 80 alebo iba 70, ale väčšinou je to také, že tých 50, 60 plus. Takže aj takí sú, no není ich zase až tak veľa, ale akože sú aj takí. Takže boli aj takí, no. Klikneme na ďalší obrázok. A tu som sa chcel niečo spýtať. A ešte keď som si chystal predchádzajúce otázky, kým si mi neposlala toto. Vieme, prečo
naši predkovia ukladali do hrobov ľudí v podstate na bok, že neležali väčšinou na chrbte, ale na boku? Tak to len vieme, že to tak bolo. Hej? Že vieme, že bolo. My, kým nemáme nejaké písomné zmienky, tak nemáme to ako odhadnúť. Oni v podstate ešte v tej mladšej dobe kamenej, keď teda plus minus už začali pochovávať tých svojich blízkych častejšie, lebo však aj v tom predchádzajúcom období sa to dialo, ale oveľa menej, tak my vlastne už potom vieme povedať, že napríklad v tom neolite, v tej dobe kamennej mladšej, okolo tých 6000 rokov dozadu, oni keď ich pochovali, tak boli väčšinou na tom pravom boku, hej, veľa z nich. Alebo teda aj rôzne pohodení, a tak tam to ešte nebolo nejako veľmi zaužívané, že konkrétne nejaký spôsob, ale potom tam, kde máme už v dobe bronzovej, boli väčšinou muži na pravom boku a ženy na ľavom. Hej, a väčšinou to aj sedí, že keď potom sme robili nejaké analýzy, tak v podstate nám to sedelo. Že veľakrát akože muži tak a ženy tak. Takže, ale nevieme prečo, že možno to bolo naozaj iba rozdiel toho, že ten sexuálny dimorfizmus, ano. Možno, že aby ich vedeli teda, akože, že muži majú patriť takto, ako my máme teraz, dajme tomu, hej, že my tiež máme svoje zaužívané zvyky, čo sa týka pohrebného ritu, že tých svojich blízkych väčšinou uložíme tiež do tej zeme. Hej? Že skôr je to také nezvyčajné, keď niekto má urnu doma, alebo že proste sa nechá pochovať len tak, alebo rozprášiť niekde, alebo podobne. Čiže tiež máme nejaké tie zvyky. Tak to si aj oni, ale to už, že čo za tým bolo, tak to my už v podstate nevieme. Uh-huh. A vidíme tu nejaká vlastne ako keby tú vykopávku toho človeka. Áno. A to už je vlastne tá kostra očistená? Áno, to je očistená umytá kostra a táto je dobre zachovala, takže tam v podstate vieme na základe aj dĺžky tých kostí odhadnúť, dajme tomu tú výšku a podobne, čiže podľa tejto sa dá relatívne veľa povedať. A na tej čierno-bielej fotke to je vlastne ten istý jedinec, tak ako bol uložený v hrobe. Aha. Čo zase, pravím, bez toho kontextu, my by sme, dajme tomu, nevedeli, hej, že mal naozaj tie nášivky a že ja by som vedela povedať, že áno, mal veľmi robustné kosti, ale k tým, že tam malo nášivky a mal tam aj tieto kančie kly a šípy, tak zrejme to bol niekto, kto teda mal tie veci, ktoré mal v hrobe, tak súviseli zrejme s tým, alebo mohli súvisieť s tým, čo robil, lebo na základe aj tej antropologickej analýzy by vidíme, že jednoducho tie kosti mal také silné, robustné, že tú aktivitu naozaj takú vyvíjal v súvislosti zrejme s tým, čo mal v tom hrobe. Takže sa dá predpokladať, že bol lovec. Takže sa dá predpokladať, áno, že niečo také vykonával. Uh-huh. No a tohto sme už vlastne videli, to je ten, čo mal to migrény. Seknutie a tie migrény chvíľkové. A tam vlastne, to sú ďalšie veci, ktoré vlastne na tej kostre sme my videli, čiže mal tam, keď pôjdeme vlastne zľava, bol starší, čiže tam úplne vľavo hore, čo vidieť, to je zase ramenný klb, to je lopatka. Uh-huh. A tam vidieť vlastne ten okraj, čo je okolo tej hlavice vlastne, tak to znamená, že vlastne on používal ten ramenný klb relatívne intenzívne. Hej. Takisto v podstate potom ten obrázok pod tým, to je zase ramenná kosť, v podstate pri lakti. A tam tiež vidno, že jednoducho že v tom lakti ju používal. Tam sú zase akože svalové úpony, ktoré jednoducho tam on mal relatívne silné, čiže v podstate akože tá horná končatina bola používaná. Čiže to si v podstate človek tak potvrdzuje, že na základe jedného podozrenia, v podstate na základe jednej kosti, si my vieme potom podľa toho ešte odhadnúť, vieme pozrieť, že pozriem sa aj na ruku, že na zvyšné kosti ruky, že či to mohla byť pravda alebo nie. Takže v podstate vždy to treba brať ako súborne celé, preto je ideálne, keď je celá tá kostra zachovala, lebo vieme si tie veci takže potvrdiť, alebo vieme to presnejšie povedať. Na tých zubkoch tam vidno vlastne to, čo sme sa bavili o tom, že máme v podstate rovnako sa nám vyvíjajú tie zuby, to sú vlastne trvalé zuby, čo nejako rastú, tak keď vidíme na tých hlavičkách alebo na korunkách, keď vidíme práve takéto drážky, tak to je vlastne znak toho, že v určitom období, keď ten zub rástol v tom detstve, tak tam bol nejaký problém. Čiže buď ten človek bol akože chorý, alebo mal, nejaký nedostatok nejakých vitamínov, alebo podobne, čo napríklad voláme to taký, že nešpecifický stres, hej. Takže, a my nevieme, že vlastne čo to bolo, ale že niečím trpel. A keď tá populácia to má, dajme tomu, že veľa z nich, tak je možné, že tam mali nejaký nedostatok všeobecný, hej. Hladomor alebo čo podobné. Napríklad, alebo že bola tam nejaká choroba, nejaké ochorenie, epidémia, alebo tak. Takže vieme to napríklad, či tie zuby nám vedia povedať naozaj toho relatívne dosť. No a ten obrázok vpravo, čo tam má vlastne pod nosom, tak to je článok prsta. Ten bol tiež zlomený a zahojený, takže zrejme tam naozaj nejaká tá intenzívny životný štýl naozaj u toho človeka bol.
A potom zase vidíme tie opotrebované zuby. Zrejme v dôsledku nejakej aktivity. Podľa tohto by sa dalo asi usúdiť, že mal relatívne ťažký život. No, minimálne taký, že fyzicky náročný. Áno. To asi áno. No, ďalší obrázok, alebo respektíve ďalší slajd z prezentácie. Toto už poznám, to som už videl niekde. To je to veľké náležisko hrobov, kde ste našli vlastne kostrové pozostatky bez hlav. No toto bolo pri Vrábľoch vlastne, hneď za Vrábľami. Tam bola taká ako v neolite práve, čiže v mladšej dobe kamenej, ktoré sa, ako často sa tak idealizuje, že nebolo ešte žiadne násilie. Oni všetko žili idylicky, pekne, hej, pestovali si rastlinky. Preto si postavili plot okolo. Áno, a oni vlastne tieto všetky tri sídliska, vlastne, ktoré tam vidieť, tak oni boli z toho istého obdobia, čo to bol taký akože prvý alebo taký ako konglomerát, hej, že vlastne boli, že susedia, čo sa málo kedy v podstate vidí v tom neolite, v tej mladšej dobe kamenej, že to je vlastne nález takého, že ako vyslovene, že európskeho významu, lebo toto niečastokrát sa to vidí a navyše naozaj áno, jedno ako tam vidie, tak bolo oplotené alebo teda ohradené a malo tam priekopu relatívne hlbokú, predpokladáme, že okolo minimálne 2 metre to malo do hĺbky. A práve ona mala tam 4 brány, všetky samozrejme od tých ostatných sídlisk. Čiže či sa nekamarátili, alebo čo to zatiaľ nevieme, lebo zatiaľ je to teda akože ešte len v štádiu skúmania. Ale práve pri tej jednej bráne, ako bola tá hlboká priekopa, tak v tej jednej priekope sme to vôbec nečakali, lebo ako boli tam nejaké kostry predtým pohádzané, ale v tom neolite proste to nebolo také nebežné. Ale toto vyslovene nás prekvapilo, lebo ako sme išli, tak zrazu jedna, druhá, tretia a cez seba pohádzaný a ani jedna nemala lebku. Jediné, čo tam teda akože v tomto bolo, tak bola akože lebka malého dieťaťa, ale tam bolo vlastne celé hodené. Čiže či už nevieme motív za tým činom zatiaľ, nevyzerá, že by mali nejaké sečné zranenia, alebo sečné vtedy ešte veľmi nie, ale že skôr nejakým sekerom, latom, alebo takéto, nejakým kamenným nástrojom. Vyzerá, že proste neboli nejako dosekaní alebo že násilne zabití, aj keď nie každé to zranenie vidno na tých kostrách. Samozrejme, neviem, keby ich utopili alebo čo, tak to my nevidíme. Jasno. Ale jednoducho, že nejako tých zomrelých tam proste potom pohádzali do tej jamy a bez lebiek. Takže, ale lebky sme zatiaľ nenašli, to zatiaľ nevieme, kde sú. Ale akože z toho obrázku, alebo tej, ako by som to povedal, vizualizácie, to bolo obrovské sídlisko na tú dobu. Bolo dosť veľké, áno. Áno, to bolo dokopy, to malo, ja neviem, to, ako nie vždy tie domy boli, že všetky obsadené, alebo tie, čo my nájdeme archeologicky, tak nie vždy ako koexistovali dokopy, ale predpokladá sa, že tam, nepamätám si teraz úplne presne, zase nechcem rozprávať blbosti, ale akože ono nejakých tých 30-40 domov tam určite bolo, akože v jednom sídlisku. To je možno aj viac, neviem, nepamätám si teraz, ale akože boli relatívne že rozľahlé, tak niekde museli zrejme aj pestovať a chovať. A tak. A zase treba si uvedomiť, že vlastne v tom okolí tam samozrejme boli lesy v tom období, hej, že teraz sú tam samé polia, ale predtým to neboli, že tam oni boli v podstate obkolesení lesmi. Áno. Zaujímavý, ako keby taký, že objav. To by stálo za to, aby tam bol taký skanzem, alebo ako to nazvať. Archeopark, tak? No, tak asi správne. Ale sa tam sadí kukurica. Ale ako, pokiaľ ja viem, tak akože plánuje sa tam nejaký takýto niečo múzeum, alebo niečo také, že zase, lebo na druhej strane potom zase cesty, momentálne, ako je tam cesta, tak na druhej strane ešte potom bolo sídlisko vlastne z doby bronzovej, čiže oni tam ostávali na tom istom mieste, lebo však to tam bolo asi relatívne dobre obhospodárovateľné. A toto bolo ako keby neolitické? Toto bolo všetky tri boli neolitické a zrejme boli súčasné. Čiže oni vlastne v jednej dobe existovali tieto tri. Ale už v neolite sa vlastne fungovalo poľnohospodárstvo. Áno. Takže už v podstate museli tam mať aj nejaké políčka, predpokladám. Určite. A to, prečo tam boli, tak asi aj úrodná pôda, nie? Áno, to v podstate, preto u nás najväčšie, alebo teda najviac tých nálezov je práve, že v okolí Nitry, alebo na tom západnom Slovensku, juhozápadnom Slovensku a potom v okolí Košickej kotliny, lebo práve tam boli tie úrodné pôdy, nížiny, takže tam sa to dalo využívať práve na poľnohospodárstvo. No, asi aj miernejšie počasie oproti severnej časti Slovenska. Určite.
No a ďalší obrázok. Tam už máme aj také nástroje. Áno, toto sú vlastne, toto je podobný nález, ktorý bol teda v Talheime. Taký, že tiež hromadný ako keby hrob, tiež v priekope. Len tam teda mali aj tie lebky a tam bolo to násilie očividné, lebo tam v podstate, ako vidíte, to je vlastne čelová kosť, tam vpravo hore. A tam vidno, že nie sú tam žiadne známky zhojenia, takže v podstate tam bolo to zrejme okolo času smrti spôsobené. Takže oni tam boli vyslovene pozabíjani a pohádzaní jeden cez druhého. Čo v našom prípade zatiaľ nevieme úplne ani potvrdiť, ani vylúčiť, lebo tam tým, že väčšina toho násilia je práve inflikovaného na lebke, alebo teda na hlavu, lebo však tam to je rana istoty. Áno. Takže v podstate my nevieme, že v akom štádiu alebo v akom stave by boli tie lebky, keby tam boli. Či by boli ako pozabíjani, alebo by boli obetovaní, nevieme. Takže my zatiaľ stále pátráme. No a tu vidno vlastne, že aj tie nástroje, ktoré vlastne vtedy boli a ktoré zrejme slúžili nielen na opracovávanie dreva napríklad, alebo nejaké iné použitie, ale takisto ako zbrane. Oni boli relatívne vzácne, takéto, lebo zase dlho to relatívne trvá, kým také niečo človek vyrobí, takže nie každá domácnosť mala 3-4, hej, takže v podstate to sú vzácne nálezy. A keď už je niekto napríklad s niečím takýmto aj pochovaný, tak to zrejme bol niekto taký, že si to zaslúžil, hej. No, takže toto vlastne bolo také, že paralela k tomu, čo sme našli my, ale s tým, že tu je jasné, že to bolo teda spôsobené tým nejakým konfliktom, čo my zatiaľ nevieme. No, a na ďalšom obrázku máme lebku a čo to je? Liliputan? Alebo, bože, nechcem to zle nazvať. Volá sa to, že dwarfizmus, čiže tak ako trpasličí vzrast. To sú vlastne ľudia, ktorí majú ochorenie, že vlastne nedorastú ako keby. A tam vlastne na tých kostičkách vedľa tam vidno normálneho zdravého človeka. To je vlastne stehnová a holená kosť, alebo teda dolná končatina. A vedľa toho je vlastne dolná končatina proporčne takéhoto nejakého vlastne toho trpasličieho vzrastu. Takže tam zase aj takíto ľudia boli aj v minulosti samozrejme. Napríklad zaujímavosťou je, že v Egypte oni boli relatívne vážení, že oni boli vždy pochovaní v podstate akože blízko takých tých bohatých hrobov, alebo že boli dokonca častokrát na faraónskom dvore a boli považovaní za to, že oni prinášajú vlastne šťastie. Čiže oni boli ako vo veľmi dobrom postavení, čo v dnešnej spoločnosti bohužiaľ by sa asi nedalo úplne povedať, že skôr handicapovaní ľudia sú na tom skôr horšie. Hej, v dnešnej spoločnosti, že sú skôr marginalizovaní, čo vtedy nie každý tak bol. No, že skôr máme také dôkazy, že tí ľudia, ktorí mali nejaký handicap alebo nejaký problém zdravotný, tak sa tá spoločnosť o nich skôr starala, ako že by sa ich zbavovali. Áno. No. Takže. Ideme na ďalší obrázok? Môžeme. Zase zúbky. Hej. No, tak to zase vlastne vidno, tam sú tie drážky na tých zúbkoch zase vidieť, čiže tam naozaj tam mal veľký problém, keď sa mu tie zúbky tlačili. Hej. Čiže mohol to byť nejaký, ja neviem, naozaj nejaká choroba alebo proste, že nemal dostatok živín a podobne. A na tom spodnom tam je infekčné ochorenie. Vieme, aké? No, na tom spodnom pod tými drážkami. Tam je napísané, to v tej prezentácii to bolo inak, hej, čiže, ale toto nie je infekčné ochorenie, to je iba zubný kameň. A teda takto to dopadne, keď si človek nečistí zuby, alebo tak keby si nečistil zuby, tak to je presne to, že takto sa mu tam potom zapchá a to je plné baktérií, čiže v dôsledku toho potom vzniká aj paradentóza alebo krvácanie ďasien. Áno. No a vpravo vlastne tam vidieť zase, ako to môže dopadnúť, hej, keď ten zubný kameň tam je a tie baktérie sa rozšíria vlastne do tej kosti. To, ako tam vidno vlastne tú stoličku a pri koreňoch ten otvor, to bolo kedysi teda zrejme plné hnisu, čiže to bola vlastne hnisavá nejaká cista, čiže toho muselo veľmi bolieť, tam zrejme aj zubný kas. Tam vidieť, čiže to bolo veľmi zle zdravotne, hej, mal tú hygienu. Keď robíte takéto vykopávky z tej doby, vidieť nejaké také, ako nechcem povedať, že zásahy na zuboch, že ja neviem, takí ranní zubári, či to vôbec oni vtedy neriešili? No, my asi nemáme úplne veľmi šancu to postrehnúť. Skôr jedine čo, takže keď majú napríklad vytrhnuté zuby, hej, alebo že ich už tam nemajú, tak niekedy ako
nedá sa povedať, že napríklad, dobre, niekedy sa dá, že ti vyrazia aj stoličku napríklad pri nejakom konflikte, ale skôr je pravdepodobné, že ju tiež vytiahli, hej, že nejako to museli zrejme vedieť, lebo proste keď ten zub bolí, tak akože sa ho chceš zbaviť, hej, a je ti v podstate jedno ako. To znamená, že ako určite niečo takéto muselo fungovať a museli mať zrejme aj nejakú anestézu, či už nejaké byliny alebo podobne, hej, že určite niečo také fungovalo, ale nevieme to zatiaľ nejako ako doložiť, hej, že na tej kostre ja len viem povedať, dajme tomu, že áno, ten zub tam nemal. A je málo pravdepodobné, že by mu ho vyrazili, lebo by mu so stoličkou, to je to, akože vidno, že tam sú tie korene relatívne pevné, tak to je asi dosť ťažko, aby ti vyrazili tú stoličku, kým by fakt si nedostal riadnu. Takže tam je skôr pravdepodobné to, že mohli mu ju vytiahnuť. Áno. Čiže zrejme také niečo akože fungovalo. Na základe tohto by sme to asi vedeli nejako indikovať, ale už potom neskôr možno podľa nejakých nástrojov, že kliešte, ale vieš, to je presne tak ako s tými sekeromlatmi, že vieš to použiť aj, ja neviem, ako radlicu a vieš to použiť na zabitie niekoho, tak takisto aj s tými kliešťami. Takže ako my nevieme podľa mňa o veľa vecí si my predstavujeme pre tie populácie, že fungovali tak, ako my fungujeme. A pritom oni mohli úplne inak zmýšľať. Hej? Že toto je to, čo vlastne niekedy si treba uvedomiť, aby sme to dobre vedeli nejako implikovať, že čo oni asi tak mohli robiť, že oni museli úplne inak vnímať svet, alebo v niektoré veci určite, lebo nerozumeli tomu, ako veci fungujú. Už len to napríklad, že tá búrka, hej, že my vieme fyzikálne už si to vysvetliť, už v podstate aj malým deťom to vieme vysvetliť tak, aby to pochopili, ale oni keď nevedeli, tak už len to, že sa museli báť, že tie božstvá oni museli úplne inak si udobrovať a tak ďalej, hej, čiže oni úplne inak museli zmýšľať ako my v niektorých veciach. Také zatmenie slnka to muselo byť hotové peklo pre nich. No napríklad nevedeli, či to slnko potom ešte vylezie alebo nie, takže skôr je to také, že to všetko dokopy v podstate ako musíme sa vždy na to skúsiť tak pozrieť, že áno, ja nemám elektriku, proste zotmie sa a ja nevidím. No. Hej, že proste akože mám ten oheň, ale ja zájdem do lesa a som vystavená jednoducho tme. Alebo proste tým živočíchom, ktoré tam žijú. Že proste toto si my už ani predstaviť v podstate nevieme. Hej, takú tú úplnú tmu, že proste zotmie sa a je tma. U nás už nie je tma ani v tom lese, lebo máme svetelný smog a je aj v lese. Čiže tam sú akože úplne akože ten svet bol iný a treba si to niekedy tak ako vyslovene iba racionálne uvedomiť, lebo áno, ani ja sa niekedy neviem ubrániť tomu, že aha, ja neviem, mal takýto zlý zdravotný stav toho chrúpu, dajme tomu, že áno, jeho to muselo bolieť, ale neuvedomujem si možno tie dôsledky také, ani si to nemám ako uvedomiť, že ako fakt ho to muselo boliť a ako mu to asi ovplyvňovalo celý ten jeho život. Práve kvôli tomu, že som to ani nezažila a viem, že proste bolí, idem k zubárovi, hej, že my si už nevieme veľa vecí podľa mňa tak predstaviť, že ako oni sa museli s tým vysporiadávať v podstate možno aj inak, ako by sme sami. Áno. No. Zase toto je vlastne jeden z tých prípadov, hej, že ako sa vlastne mohli vysporiadať s niečím, že takto bola pochovaná žena vlastne tiež v zásobnici, to bola z doby bronzovej, to bola vlastne v zásobnej jame nejakej pochovaná a mala na sebe, toto sú, vpravo to vidno, to sú vlastne kostičky vtákov. Oni sú veľmi ľahké a veľmi duté. To keď si napríklad aj keď objete kura a zlomíte nejakú kosť, tak napríklad na krídle, tak oni sú veľmi také ľahučké a práve aby mohli lietať. Kura nebude lietať, alebo teda ako sliepka niečo, tie kosti sú pevnejšie trošku, ale väčšina takýchto že vodných vtákov ako kačky a podobne, tak oni majú takéto veľmi duté a ľahučké kostičky. A my sme našli takýto nejaký artefakt vlastne práve na tvári tej pani. Ale samozrejme, akože pracovali sme s verziami, alebo pracujeme stále s verziami, že to mohla byť nejaká čelenka alebo nejaký náhrdelník, ktorý sa aj mohol proste iba sklznúť, hej, v tom, ako ju potom hodili do jamy. Ale keď sme to aj hľadali nejaké analógie alebo niečo, tak v podstate tým, že tie kostičky oni sú opracované, ale nie sú nejaké také, že by boli ako vyslovene, že šperkom. Zrejme aj ten drôtik, čo tam vidno tam pri tej dvojke na spodnom obrázku, tak tam je taký poskrúcaný, to je medený drôtik a druhý bol na druhej strane vlastne. Čiže ono sa to niekde muselo sa je to spájať. Hej, a nebolo to nejaké také, že by to bolo krásne opracované a v tej dobe už vedeli urobiť pekné veci. Takže skôr to vyzerá, že to bolo na nejaké ako osobné použitie a funkčné zrejme. No a keď sme teda našli takýto artefakt archeológovia, my sme potom na to pozreli z antropologického hľadiska, tak to môžeš dať ďalej, potom tam máme na obrázku, tak sme zistili vlastne, že ona mala veľmi zlý stav chrupu, napríklad. Či tam hore vidno tie zuby, hej, to malo vlastne akože úplne prerastené tým zubným kazom, to muselo neskutočne aj bolieť, mala tam aj tú cistu s tým hnísom, čiže zrejme jej páchlo z úst.
Mala tam aj vlastne znaky toho zubného kameňa a všetko, čo jej museli aj zrejme krvácať jasná. Teraz mala zapáchalo jej zrejme z úst, aj ju to bolelo a teraz mala krvavé jasná, že predpokladáme, že teda, keď otvorila ústa, tak aj to nebolo nejaké vábne. Hej. Čiže v podstate je možné, že mala taký pocit, alebo že niekto, neviem, donútil, alebo ona si povedala, že to tak spraví, že naozaj, že si mohla dať práve nejaký taký niečo na tvár. Predpokladáme teda, že tam bola až nejaká koža, hej, nejaký ten organický prvok, na ktorom teda tie kostičky boli buď prišité, alebo že viseli, to je jedno, ale že bol to taký ako ten, ako tá bariéra medzi tým, čo by ona im mohla ako keby rozšíriť, lebo ona, keď si pozriete ten stredný obrázok, tak to je vlastne nos. A to, čo tam je taká, vpravo vidíte, ako ten nos alebo tá nosná dutina vyzerá u zdravého človeka. Tam vlastne je len dutina. Ono tam má vlastne akože už osifikované práve tam také tie, volá sa to ako koncha, tie nosové mušle. A to znamená, vlastne to je indikátor toho, že ona mala pravdepodobne aj chronickú nádchu, ako keby, čiže ona mala permanentne zapchatý nos, mohla akože kýchať, z očí jej mohlo tiež napríklad akože slziť, alebo mohla mať zahnísané. Čiže v podstate naozaj, že to je v dôsledku buď zubov, alebo jednoducho bolo to určite previazané medzi sebou, tieto dve lézie. Takže ona v podstate v dôsledku toho, tej chronickej nádchy mala zlý stav zubov a tak ďalej. Čiže naozaj to mohlo že skôr byť niečo také ako tá bariéra, tá maska, alebo niečo také, aby proste buď niekoho nenakazila, alebo aby to teda nevyzeralo nevábne, alebo teda aby to aj nebolo z nej cítiť. Takže preto my si skôr myslíme, že teda to asi nebola nejaká čelenka, lebo to teda nemá tie prvky ozdobné veľmi. Ani náhrdelník by sa aj zase nesklzol tak, že smerom do hora. Áno. Zrejme, takže skôr to vyzerá na to, že by to mohlo byť nejaké také ako rúško. No paradoxne, akurát vtedy to sme s tým pracovali, keď akurát začalo o 2 mesiace COVID, tak to vyzeralo, že to bolo také nadizajnované zrovna, že no teraz sa ideme poskladať všetci z tých ochorení a z covidu, ale akože tak to vyšlo, no takže sme to nejak takto uzavreli, že asi by to mohlo byť skôr takéto, no. Tiež mala asi ťažší ten život s týmto. No, ale napriek tomu ju napríklad nesegregovali, hej, že ona bola súčasťou tej spoločnosti, že normálne bola, ako fungovala zrejme tam, že bola na tom pohrebisku, alebo na tej lokalite pochovaná. Bola možno, že v zásobnicovej jame, ale nemala napríklad nejaké, že by bolo násilie na nej páchané, alebo že by akože asi teda sa s ňou možno nechceli stretávať nejak často, ale nebola taká, že by bola nejako handicapovaná, čo sa týka vzťahu k tej spoločnosti. Áno. No dobroš. A? No a ešte toto vlastne máme ešte taký nález, to zase by sa oplatilo to na aj 20 obrázkov, ale to je vlastne, ak ste počuli o hrobke z Popradu. Germánska, áno, to bol, že germánske knieža, germánsky šľachtic z Podtatier. Je aj taká výstava teraz, to môžeme divákov aj pozvať vlastne, že môžu sa ísť aj pozrieť. Je to veľmi pekne urobené, veľmi pekná moderná výstava. To bola vlastne hrobka takého mladého muža, ktorý zrejme v tom období teda akože bol akýmsi spolupracovníkom Rímskej ríše, že oni veľakrát boli tu na taký, akože oni prijímali tých germánskych šľachticov a vychovávali ich v tom rímskom duchu, práve akože, aby boli teda takí tých spojenci práve tu v tej barbarskej Európe. Tak vlastne ono vyzerá, že práve toto bol jeden z nich, lebo tá hrobka vlastne vľavo hore vidíte, ako ju našli. Hej. To ešte, keď bagrista bagroval, lebo to bolo tiež vlastne pri výstavbe nejakej či fabriky alebo niečoho, tak on keď na to natrafil, tak hneď prestal, lebo sa bal, že to je nejaký bunker, hej, z druhej svetovej vojny, že mu tam dač nevybuchne pod zadkom. Tak zavolal archeológov, no oni keď bolo to plné vody, práve preto sa tam teda zachovalo. Aj napríklad tam vidno potom na tom strednom obrázku, tam je stolík drevený, alebo teda tie drevá. Čiže celá tá drevená vlastne hrobka sa zachovala práve vďaka tomu, že bola zaplavená celé tie stáročia. Takže tam vidíte vlastne tú vodu, ako to tam bolo natečené. Takže z kosti veľa neostalo samozrejme, lebo to bolo také, že naplavené a zase vyschnuté a zase naplavené. Čiže v podstate kosti tie sa veľmi nezachovali. Až tam boli aj vykrádači hrobov, čiže preto je to tam také porozhadzované tiež. A predpokladá sa, že tam bolo oveľa viacej zlata. Ale teda, že vykrádači zobrali práve to zlato a zrejme paradoxne, ale pre nás archeológov to bolo len dobre, že oni vlastne mali tam zrejme toľko zlata, že museli tam potom nechať všetky tie nástroje, ktorými tú hrobku vykradli. Lebo sa tam našla vyslovene tá lopata a krompáč. Alebo teda takéto tieto nástroje, ktoré oni použili práve pri tom vykrádaní. Čiže my práve na základe toho vieme, že ako vyzeral ten pracovný nástroj, hej, dajme tomu v tom období. Že pre nás je to dosť dôležitý detail.
že to zlato by bolo pekné, ale to už sa dá vidieť niečo podobné v tej rímskej ríši. Hej? Ale že u nás proste práve toto je také, že tie pracovné nástroje práve z tých organických materiálov my málo kedy máme zachované, takže toto bola takáto hrobka tohto kniežaťa, ktorá je také veľmi zaujímavá. No on mal teda hepatitídu, ktorú teda máme potvrdenú z kosti, čiže on trpel hepatitídou. A zrejme na to ako ochorením pečenia a zrejme teda na to potom aj zomrel. Čiže aj na tých stavcoch, čo vidíte vpravo, tak to zrejme mohli byť už aj lézie také, že mohol už mať aj v podstate rakovinu. Hej, že už sa mu to mohlo dostať do toho štádia také, že na to proste zomrel. V tom období ale nebolo úplne bežné, že ľudí pochovávali do hrobiek, alebo... Nie, to musel byť veľmi významný jedinec, hej, že to určite, preto je také, že germánsky šľachtic alebo germánske knieža. A práve ako aj na tej výstave je to také pekne urobené, že vidieť tam aj vlastne tú hrobku, tie jednotlivé fázy, aj rekonštrukciu, že ako to bolo. Aj je tam tá kostra, viac menej ako keby celá, akože replika urobená, alebo tá celá postava, že ako tam on bol uložený a pod tými Tatrami, že musel to byť nejak akože úžasné svojím spôsobom, že pod tými majestátnymi Tatrami on mal takúto hrobku, hej, ona bola zrejme zapustená do zeme už vtedy. Ale aj z Rímskej ríše vlastne máme takéto isté podobné tie sarkofágy, či už kamenné alebo podobne. Čiže toto bolo niečo na ten štýl tiež taký, že tej rímskej módy, len teda nebol to z kameňa. Ale on nebol ako keby v rakve? On ležal ako keby na lôžku? On ležal na lôžku, na posteli v podstate a mal tam v podstate veškerú výbavu, dokonca sa tam našla ako hra. Uh-huh. Čiže on akože do toho svojho posmrtného života by si mohol zoberať v podstate všetko. My nevieme, čo tam úplne mal za tie zlaté predmety, ale vieme, ako bol, dajme tomu, oblečený, alebo že čo mal, lebo sa tam zachovali aj kúsky textilu, dokonca tam mal zlaté nite a podobne. Čiže on vlastne aj na tej krížovej, na hrudnej kosti, on mal vlastne nález zlatých nití. Čiže on bol do niečoho takéhoto veľmi bohatého aj odetý. Čiže mal tam zrejme veľmi bohatú hrobovú výbavu, mal tam stolík, mal tam túto hru, čiže akože všetko, čo proste akože asi prináležalo takému že bohatému jedincovi, ktorý teda bol veľmi významný aj v tom zmysle, že spolupracoval s tou rímskou ríšou, že zrejme aj oni ho tak akože vydelegovali taký ako delegát vyslovene. No. Ja stane, že taký mladý. Ale tak zase, ale áno, oni zase začínali v podstate tie svoje funkcie životné oveľa skôr, ako my. On mal, dajme tomu, že okolo tých, 18-20 rokov. A naozaj, akože to už vtedy bol v podstate hotový muž, hej, že my proste, že my to teraz berieme, že do tých 18, a to je zase náš, hej, ako ten pohľad tej západnej kultúry našej, že do 18 si nič a potom od 18 už si dospeli, ale v podstate oni tam nemali úplne tak jasné, determinované, že konkrétny nejaký vek, to asi ani veľmi nerátali. Ale skôr to bolo také, akože áno, keď už niekto schopný a proste niekto v tých 13 už mal takú hlavu, že akože kľudne mohol, hej. Alebo si ho zobrali vychovávať, ja neviem, do Ríma a potom ho poslali sem, že teda áno, ty už teda akože môžeš to tu viesť. Takže to, že my veľa vecí nevieme takýchto, že nemáme to nejako potvrdené, ale vieme, že sa to robilo práve z tých rímskych zdrojov písomných. No, takže to je jeden z takýchto. No a to je unikátny nález tiež práve aj na Slovensku, aj teda v celej Európe. A sa nám dá, že vlastne není pri Nitre, kde sú tie také akože najbohatšie, ale že priamo pod Tatrami. Áno, a tak my nevieme, že odkiaľ on presne bol, alebo kde teda za života fungoval, ale ako myslíme si, že práve že tie Tatry sú také, že áno, že tá majestátnosť tých Tatier je taká, že možno práve kvôli tomu ho tam potom išli pochovať. Ale nevieme, hej, že ale je zrejme, akože zase podľa tých analýz, že vyzerá, že on žil niekde aj tam v okolí. To znamená, že zase ako tí ľudia tam žili, ale nebolo to osídlenie nejaké také akože až také intenzívne, ako napríklad na tých dolniakoch. Jasné. Zaujímavá vec. Takže choď sa pozrieť do Popradu potom, tam je to určite je to veľmi zaujímavé. Keď sa to vykopalo, tak ono to išlo na hodne dlho do Nemecka, že áno? No, lebo oni vlastne, tak to bolo niekoľko tón materiálu dreveného a my vlastne tu na vôbec nie sme schopní to tak nejako aj zakonzervovať, alebo nič s tým robiť. Hej, to potom len kolega Karol Pieta, oni oslovili potom vlastne v Šlezvigu, čo konzervujú dlhé tie vikingské lode. Áno. Tak oni ich oslovili na spoluprácu, že či by takéto niečo nevedeli zakonzervovať a oni aj museli patrať, lebo takéto nič ešte predtým nerobili. Takže tiež potom vlastne vymysleli takú metodiku, že to sušili potom, myslím, že v piesku. Že ten piesok vlastne to nacucol ako keby tú vlhkosť. A to trvalo strašne dlho, čiže ono vlastne sa to vykopalo ešte, ja neviem, myslím, že pred 2010, ešte skôr tuším. A potom vlastne sa to dostalo k nám až minulý rok. Predminulý. Takže vlastne veľmi dlho to trvalo, kým sa to podarilo vôbec tak zakonzervovať. No teraz to máme vlastne už my v depozitároch.
A tá replika teda, tá už... Niektoré aj tie originály, aj replika je potom práve v tom múzeu, sa dá zhliadnúť. Odporúčam si pozrieť. No, a máme tu nejaká... No a toto je vlastne také, akože asi vzácný nález, keď vie človek tak nejakú tú emóciu postrehnúť v tej archeológii. Hej, takže to, že niekomu na niekom záleží. A ja som si potom prichystal vtedy tej také otázky. A my vieme, že vlastne ľudia sa ukladali do hrobov, alebo že ich ukladali do hrobov. Len tie hroby boli ako keby rôzne. Existovali žiarové hroby. To si mám predstaviť tak, že vlastne toho človeka ako keby položili na takú mohylu a tu zapálili? Alebo čo bol ten vlastne ten žiarový hrob? Aj rôzne spôsoby. Takto akože, ono vlastne boli asi rôzne spôsoby tej kremácie, tak ako my teraz máme krematória, tak oni spaľovali tých mŕtvych, dajme tomu na nejakom, tiež na nejakej tej hranici, hej, že spravili proste akože z driev nejaké to lôžko alebo takú tú hranicu, zapálili to. A v podstate buď boli položení na vrchu, alebo ich že obkolesili tým drevom. To sú rôzne metodiky na to potom na to zistenie, že lebo na tých kostiach tiež aj toto vidno, že pri akej teplote, dajme tomu, boli spálení. A rôzne drevá horia rôznou intenzitou a tak ďalej. Čiže to sa všetko dá skúmať, ale v podstate išlo o to, že vlastne oni to telo spálili a potom ho, dajme tomu, iba zhrnuli do nejakej nádoby alebo len tak a položili do hrobu. Čiže to sú vlastne tie žiarové hroby, že spálené kosti, ktoré boli spálené buď už priamo akože v nejakej akože na tej hranici a potom zhrnuté, alebo priamo tam ostali, kde už teda zotleli. Ale v podstate ide o to, že to sú spálené kosti. A to tiež sa vlastne nachádza... On tam už asi potom je ťažšie rozoznať ako pri tých normálne pochopovaných ľudí, že napríklad čo robili, ako robili. Určite, lebo oni sú vlastne úplne ako miniatúrne, lebo tým, že vlastne kosti, keď sa spáli, tak ona sa strašne ako aj sa scvrkne. Čiže my nevieme podľa tej veľkosti napríklad už potom tam neplatia tie metodiky, ako máme pri tých normálnych kostiach, hej, pri tých, ktoré neboli spálené. Takže my máme väčšinou veľmi malé fragmenty tých kostičiek a iba vieme povedať, dajme tomu, že ak sa zachová napríklad kus panvy alebo tá konkrétna časť na lebke, podľa ktorej my vieme povedať, že je to žena alebo muž, tak iba vtedy vzácne vieme odhadnúť, že či to naozaj to pohlavie toho jedinca alebo vek, hej, že iba vieme, že dospelí, nedospelí, dajme tomu. Čiže málo kedy my vieme povedať nejak veľa práve z tých spálených kostí. Takže mali sme žiarové hroby a popolnicové polia. No to sú vlastne ako keby tie nekropoly práve z tých žiarových hrobov. Že vlastne to dajú ako keby do takých... popolnice. Že oni to práve zhrnú do tej popolnice, hej, alebo teda do tej nejakej urničky a potom tu položia do hrobu. Či to sú tie popolnicové polia. A u nás sú také lokality, kde sa práve stretávate, že preferovali skôr túto metódu pochovávania, alebo u nás je skôr to, že do tej zeme proste iba zakopali toho človeka? Ono väčšinou záleží od obdobia, hej, že ono sa to väčšinou striedalo podľa toho, aké boli vplyvy tu na, že a z juhovýchodu, a kto sem prišiel, tak každý si priniesol ako keby aj ten svoj rítus pohrebný. Čiže u nás sa to viac menej, aj sa to striedalo, aj v tom neolite my máme aj niekoľko že spálených kostí, dajme tomu, hej, že sú aj ľudské a sú spálené. Takže ako, ja neviem, niekto to niekde videl, potom to takto spravil, ťažko povedať, ale potom sú také vlny vlastne, že práve, že ja neviem, v tom neolite bol ten kostrový pohrebný ritus, aj v tej dobe bronzovej, potom zase sa to prestriedalo a niekde zase boli skôr spálené kosti a potom napríklad v niektorých kultúrách sú práve tie popolnicové polia, hej, napríklad na konci tej doby bronzovej, tak tam už sa potom bolo také, že neviem, či sa presne trafila, myslím, že to je ako lužická kultúra práve, akože oni aj u nás, dajme tomu, boli tie pohrebiska aj práve v takomto teréne, ako je, že tie popolnicové polia boli aj niekde v okolí, že už v tých vyšších polohách, že nie na tých úrodných pôdach, ale aj vyššie. Práve možno kvôli tomu, že tu sa, dajme tomu, ťažšie hlbila tá jama, alebo bola tá zem, dajme tomu, rýchlejšie zamrznutá, alebo bola horšia a tak ďalej. Čiže tam to mohlo súvisieť aj s tým, alebo s tým, že ako vlastne si preberú ten pohrebný ritus kultúrne, hej. Takže v podstate sa striedalo skôr časovo. A keď by sme sa dostali napríklad do toho stredoveku, hej, vznikajú už prvé ako keby, povedzme to, že politické alebo vlastne centra moci, hej, či už to boli kráľovstvá, začínajú fungovať súdy, začínajú fungovať popraviská. Viem, že teraz neviem, či teraz, ale teraz nedávno to bolo v správach, že sa našlo takéto jedno, ako keby, nie že pohrebisko, ale miesto, kde vlastne ako keby robili popravisko. Áno. Tam
Čo vidno najčastejšie? Oni sekali? Alebo vešali? Alebo ako to bolo? Či to bolo tiež miesto od miesta? No, vieš, to skôr ako asi v tých písomných prameňoch by sa dalo potom už vysledovať, lebo ako od toho stredoveku už tie písomné pramene sú častejšie. Ale v podstate, ako my to vieme postriehnúť na tej kostre, len zatiaľ napríklad komunista ešte žiadna takáto nedostala z nejakého popraviska, hej. Ale čo som len ako z literatúry, čo som si pozerala, tak v podstate to sú také, že keď niekoho, že keď vešajú, tak v podstate ty to vieš postriehnúť napríklad na tých prvých stavcoch, hej, čo máš vlastne hneď pod lebkou, prvý, druhý stavec, tak veľakrát sú také, že sú dajme tomu, že puknuté, alebo že keď niekoho, samozrejme už tam nie sú tie známky toho hojenia, čiže je to zase, tam je to o to komplikovanejšie, ale napríklad keď je niekto pochovaný pri takomto mieste, že pri tej šibenici alebo pri tom popravisku, oni častokrát boli proste tam pohodení iba do nejakého masového hrobu alebo do nejakej jamy, lebo však proste ako nepochovávali ich veľakrát. Takže u takýchto, keď ich tam nájdeme niekde poblíž alebo v masovom hrobe, tak vieme odhadnúť, že aha, toto asi mohlo byť spôsobené, dajme tomu tým, že ho obesili. Ale ako hovorí moja kolegyňa jedna, že v tej archeológii a v antropológii, ako tam, kým nemáš naozaj o tom nejakú zmienku, tak všetko je v podstate hypotéza. Viac alebo menej pravdepodobná, ale je to len hypotéza. Takže, ale vieme to postriehnúť na tej kostre. Takže napríklad teda toto, hej, a keby tam bol nejaký zásek, tak to tiež vieme, keby ho stiali, tak to vidno na tých stavcoch. A v tom stredoveku už sa pochovávalo napríklad do tých truhiel, alebo stále dávali do zeme? Alebo záležalo od toho, či bol majetný alebo nemajetný? A tak to už bolo asi aj tak, akože tam už bola tá diferenciácia práve podľa tá majetková asi viac viditeľná. Napríklad už v tom stredoveku v podstate už pochovávali aj tak, že tá bohatšia kasta tá bola vlastne pochovaná častokrát, že pri kostole. Áno. Chudobnejší možno nie a tak, ale v podstate tým, že prišlo kresťanstvo, tak to hlásalo teda to, že vlastne ty máš byť akože už do tej zeme vkladaný v podstate, akože tam už nepotrebuješ tie hmotné statky. Tam už v podstate tá výbava ako keby mizne v tých hroboch a už častokrát je, že na chrbte alebo tak, ale v podstate tam už potom to, či bol niekto bohatý alebo chudobný, keby sme ho mali že vedľa seba na stole, tak vieme možno povedať len podľa toho, že naozaj ako mal opotrebované tie kosti, či to mohol niekto byť taký, čo pracoval ťažko, alebo niekto, kto proste mal, dajme tomu, že podľa kosti, že už mal nejakých 40-50 rokov, ale vyzerá jak mladík, hej, že nemal žiadne nejaké svalové úpony, čiže to mohol byť nejaká nobilita, takže to už skôr podľa tohto potom vieme, ale v podstate ako v tom stredoveku už to bolo naviazané veľakrát na to kresťanstvo práve. Keď sa nájde takéto pohrebisko veľké, hej, že ako sa v prvom rade zistí, že z ktorého doby to je? Asi nie podľa kostry, ale možno, že podľa toho, čo je v tom hrobe, že? Hej, najčastejšie áno, takže podľa toho, že čo sa tam ako nájde výbava, preto je to v tom stredoveku také, že ťažšie. Keď tam je nejaká tá minca, tak to ako dosť to vie pomôcť, aj keď to môže byť tiež taká, že mám to po detkovi, hej, alebo niečo podobné, ale väčšinou ako to sa vie datovať. Pre ten stredovek je to skôr také, že naozaj tam musí byť niečo také špecifickejšie, alebo ešte v tom ránom stredoveku tam boli tiež tieto, že nádoby, ktoré sa používali v tom a v tom období, alebo ja neviem, sú potom už aj pre ten vrcholnejší stredovek, tak tam boli určité napríklad že kachlice, alebo na tých sú vyobrazení potom jednotliví, ja neviem, buď nejakí vládcovia, alebo čiže ako dá sa to datovať tiež, ale väčšinou áno, je to podľa toho, čo sa v tom hrobe alebo v tom kontexte nájde. A takisto pre tie práveké kultúry, no tam keď máš veľa, ja neviem, práve ako tá typológia keramiky, hej, že v niektorom období jednoducho oni používali taký typ a taký typ, lebo ja neviem proste, ako toto mali na zavesenie, väčšinou v tom varili alebo takto. Takže dá sa to podľa tej keramiky alebo podľa toho, čo tam mali, tak určiť, že áno, z akého je to obdobia, ale najpresnejšie je to, keď to ide na tie C14 analýzy, na tie karbonové analýzy, tak tam sa to dá potom odhadnúť presnejšie. A teraz tak na odľahčenie na záver. Čo nájdu tvoje budúce kolegyne a kolegovia o 1000 rokov po nás? Implantáty. No, implantáty. Zuby v podstate väčšinou ako sa v dobrom stave, no ale tiež sa to už teraz k zubárovi dostane len ten, kto na to má, tak možno, že zase sa to vráti naspäť. Zase budeme podľa zubov vedieť presne, že kto aký bol napríklad bohatý, chudobný. No, ťažko povedať, že o 1000 rokov neviem, no. Ale minimálne budú mať písomné zmienky. Áno, alebo digitálne. A digitálne, hej. Ak ešte ich budú vedieť používať, lebo hej. Už teraz z diskety by si tiež nič nevyčítal. No to nie. Akože, neviem, by som ho ani obchal. No veď. Už ani CDčko alebo DVDčko. Takže v podstate tá archeológia, ona sa stále posúva, hej, že to, čo bolo, povedzme, že tí prví archeológovia skúmali inú dobu a dneska už aj tí prví archeológovia, ktorí žili, tak už dneska keď ich skúmame ich dobu, tak už skúmajú archeológovia tiež.
V podstate áno, hej, že vlastne archeológia už je aj druhá svetová vojna. V podstate všetko tých 50 rokov dozadu už je ako keby archeológia. Takže áno, už to vlastne kolegovia, ktorí už skúmali pred tými 50 rokmi, lebo však aj takých ešte máme, chvála Bohu teda. A tak vlastne už skúmame aj tie veci. A zase sú aj nové metodiky, vieš, takže v podstate aj to, čo sa už preskúmalo predtým, tak koľkokrát sa dáva buď na nejaké analýzy teraz, alebo takže že oplatí sa aj zachovať niečo, aj napríklad z tých driev, z toho práve z tej popradskej hrobky, tam sa veľa vecí napríklad nedávalo ešte analyzovať, ktorých máme málo, lebo sa čaká, že tie metodiky sa potom budú posúvať. Takže zakonzervovalo sa to tak, aby sa to potom dalo ešte použiť pre nejaké ďalšie analýzy neskôr, lebo jednoducho sa to vyvíja. Hej, tak ono je sranda, že napríklad satelitné snímkovanie vlastne objavilo kopec mohyl. Alebo letecká archeológia, z lietadla to vidieť. Že to proste nebolo vidieť. A potom aj tie georadary, alebo dneska v podstate dróny. To vie pomôcť. Alebo tie záplavy, hej, napríklad, alebo čo bol na Ukrajine, teda bohužiaľ, čo tá priehrada tam potom, vieš, ako aj zaplavila, alebo tak ako veľa sa aj takto objaví, dajme tomu, už tam zakopneš len preto, lebo ideš tam stavať napríklad naozaj nejaký Land Rover, alebo čo, alebo cestu a vtedy to tam náhodne nájdeš. Akože je predpoklad, že napríklad v okolí Nitry, kde kopneš, tak tam niečo nájdeš, hej, lebo to bolo proste úrodná pôda, tam to bolo populárne. Ale niekedy sa aj taký náhodný nález podarí, ako ten oci v tých Alpách napríklad, to bol ten ľadový muž, čo ho tam našli. Vieš. Tak. To viem, ale na Slovensku dáky, neviem, či to, proste obyčajný človek našiel bronzový meč alebo dačo podobné a doniesol. Alebo aj helmy našiel, však pred pár rokmi na východe sa našli nejaké, myslím, že skické alebo aké helmy, že presne to je presne o tom to je, že oni vlastne aj putovali veľakrát a jednoducho akože niekto ich tam prepadol a oni tam zomreli a jednoducho tam ostali, hej, že to sú náhodné nálezy, ktoré proste človek nemá ako predpokladať. On je potom akurát fajn, keď sa to nahlási aj tým archeológom, lebo je to veľakrát proste také, že a je lepšie, keď to donesie, alebo povie, tu som, tu to leží, prídite. Určite lepšie, keď to rovno nahlásíš a ostaneš buď tam, alebo proste, že sa s tým nehýbe. Lebo keď sa to už hýbe, tak už ten kontext proste už unikne úplne celý. Hej? A to už nevieš vrátiť naspäť. Jasné. Takže ono je vždy lepšie, ak sa to dá, že keď človek niečo nájde, tak naozaj, že nahlásiť to. A to je jedno, že na pamiatkový úrad oni už potom kontaktujú nás, alebo priamo na archeologický ústav. A určite je ako lepšie, ako keď to niekto už potom donesie, že toto som našiel. Hej. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem. No, rado sa stalo. Bol to zaujímavý rozhovor. Zaujímavá téma o kostiach, o pozostatkoch. A tí, ktorí to dopozerali senka, ďakujem. Zachytil som, že na začiatku asi prvé 2 alebo 3 minúty sme mali horší zvuk, ale potom sa to napravilo, tak dúfam, že nám diváci odpustia. Ďakujeme a dovidenia. Ahojte. Dovidenia.